Tak vítajte, sme tu už oficiálne, priatelia. Sme veľmi radi, že vás môžeme privítať na tomto našom podujatí. Janči má pre vás naozaj pár pekných slov a hlavne by sme chceli vidieť dnes počuť niečo pekné aj od vás, takže myslím, že si môžeme navzájom tak trošku zatlieskať, pretože je krásne od vás, že ste prišli a sme radi, že sme tu s vami. Tak. Ja vás chcem privítať teda v mene Escape klubu v týchto priestoroch a mám pre vás také tri dôležité oznamy, také tie priestorové. Prvé je to, že ak by ste potrebovali ísť na vecko, tak to je tým smerom, tak tam je vecko po schodoch a doľava. Ak by ste boli smední a chcete si dať vodu, tak prišiel Majo, nevidím ho teraz cez tie svetla, tam je vzadu Majo a on vám tam dá nejaké čbány s vodou a môžete sa občerstviť za free. A neviem, prečo sa cítim ako v lietadle teraz. Hej, takto. A potom tretia vec je taká, že tam pri tej kamere dole sú dva papiere s perom, kde sa môžete zapísať, ak máte záujem dostávať newsletter, ktorý budeme vydávať ako iniciatíva. Všetko to vysvetlíme na konci. Ak by sa stalo, že potrebujete odísť skôr, ako to vysvetlíme a chcete ho dostávať, iba sa tam zapíšte. Tak toľko k tomu. Možno, že by sme mohli aspoň povedať dvoma vetami, že kto sme, čo sme, prečo tu sme. Ja poviem to jednu, ty povieš to druhú, hej? Dobre. Alebo nie, ty to máš krajšie nachystané všetko. Nemám nič. Tak kto sme a čo sme? Sme tu ja, sme tu Janči. A ľudská tu nie je, o tej by ste takisto mohli vedieť. Takže tak skrátke, my traja sme sa rozhodli urobiť takúto malú iniciatívu, zatiaľ naozaj veľmi malú, pretože sme si mysleli, že treba urobiť niečo viac pre žilinskú klubovú scénu a pre žilinské kapely. A aj ten názov tej diskusie je taký trošku, že možno nie naozaj skápal ten pes, k tomu sa ešte dostaneme. Hej, ale to, čo by bolo dobré, aby zaznelo, je to, že my tu neprichádzame ako ľudia, ktorí majú agendu a ideme zakladať neviem čo a všetkých presvedčov o najväčšej pravde na svete. Skôr sme sadli na pizzu, rozprávali sme sa o úplne iných veciach a kým som ja prišiel domov, tak Lukáš už vytvoril celú facebookovú stránku aj s logom, aj so všetkým. Hej, a povedal, že žilina potom to žilina. Tak aj vyzerá, že si skáčeme do reči a je to celé také trošku zmetočné. Takže hej, je to naozaj taká úprimná vec, ktorú sme nechceli nejako strojiť a siliť. Tak veríme, že aj tento večer bude tak v podobnom duchu. Skôr otvoriť diskusiu a byť tu s vami. Takže mohli by sme predstaviť našich hostí na dnešný večer? Asi určite. Tak začneme od toho, ktorý sedí, lebo ho treba rýchlo postaviť, tu sa neprišlo spať. Takže hneď na začiatok by som rád privítal, teda vyprosím, privítajte potleskom Mareka Adamova, riaditeľa stanice Zárieče, synagógy a všetkého dobrého v Žiline. Marek, vítaj, poď k nám. Môžeš si sadnúť, jasno. Tu sedieť na gauči. Máš tu mikrofón. Na to čierne iba vidieš a si hore. Hej, to ťa udrží. Neboj sa. Máme tu ďalších dvoch hostí a jeden, ktorý osobne, ja som ani nečakal, že dnes príde a veľmi ma potešilo, že pozvanie prijal, je, priatelia, človek, ktorý sa žilinskej hudobnej scéne venoval naozaj veľa, najmä tej undergroundovej a pre mnohých z vás možno bola inšpiráciou, neviem do akej miery dnes, ale minulosti určite pre mňa bol aj ním Sveťo Vladaš, líder kapely HP. Hej. Treba pomôcť na kolena. Nech sa páči. No môžeš uvieť aj tretieho. Tebe to ide krásne. Áno, je to moja úloha dnes. Tie vety okolo toho. Tie nádherné. Stanica hviezdneho neba. Áno, tak aby sme obišli všetky možné klišé na svete. No a samozrejme, náš najkrajší hosť. Náš tretí v najlepších rokoch, ktorý nás dnes obšťastní svojou prítomnosťou, je, dámy a páni, Boris Letrich z hudobnej skupiny Aja. Budeš aj spievať dnes? Nie. Malý princ. Tak páni, vítajte. Mikrofóny máte. Ja iba ešte zhrniem, že asi čo dnes čakať a môžeme sa pustiť do toho. Dnes budeme mať také tri kolá. Jedno kolo je to, že vyspovedáme trošku našich hostí. To bude trvať asi 30 minút. Potom bude druhé kolo, kde vyspovedáme vás, alebo môžete priniesť nejaké nápady. To bude asi 40 minút. A potom ešte bude dovetok, kde s Lukášom povieme, na čo sme prišli zatiaľ a čo by sme vám radi prezentovali. A iba pripomeniem poslednú vec, že celá táto diskusia bude a je streamovaná a zaznamenávaná, tak podľa toho sa aj nejak tak vyjadrujme. Všetko, čo dnes poviete, bude až na dosmrti na internete, takže žiadna cenzúra, všetko v pohode, ale vieč. Tak ako začať? Asi tou obligátnou otázkou však. Ideš na to. Že či naozaj v tej Žiline skapal pes? No. Je to otázka, tak sa volá naša diskusia. Tak Marek, čo ty na to ako zástupca nie kapiel, nie práve muzikantov, ale skôr ako osobnosť, ktorá sa teda snaží robiť niečo s kultúrou z tej druhej strany v Žiline. Aký je tvoj názor na toto?
neskápal. Ideš dnes hokejisticky, hej? Lebo všimli sme si, že boli také rôzne reakcie, keď sa písal blog na začiatku, keď sa to spustilo, že prečo práve takáto retorika? Ty si to potom možno... Je to úplne normálne. My sme začínali rovnako ako aj vy. Že tiež sme začali, pretože sme mali pocit, že sa tu nič nedeje. Ale nenadávali sme dlho, tak sme si to proste urobili pre seba. A teraz si vy zase urobte pre seba. Strašná ozvena je tu. No to sa odladí za chvíľku. Ja osobne nestíham chodiť na viac akcií. Každý týždeň nestihnem aspoň 2-3, ktoré som chcel vidieť. A to možno už aj niektoré nevidím. Každý deň je tu minimálne jedna, na ktorej by som chcel byť. A každý deň úplne nemôžem ísť von. Ma nepustia. Ďakujeme za obsiahle vysvetlenie. Dnes dokonca ide z druhej diskusie, ktorá je na staničke. Nevnímam, že na stanici je každý deň jedna akcia, ale nie všetkých chcem vidieť. V Mestskom divadle je strašne veľa akcií. Každý štvrtok hrá štátny komorný orchester, plus tam ďalšie veci. V Kolečku je hrozne veľa akcií. V Bulvári som ja ešte v živote nebol napríklad. A to ma aj mrzí, ale fakt som nestihol. V synagóge sa občas niečo deje. V Považskej galérii napríklad bola akcia včera, dnes, zajtra. Tak zajtra stihnem, hádam. A no teraz sú ešte kapustnice, takže to je už... Kultúra. Ľudia si robia akcie aj bez toho, že by o nich dávali vedieť. To sú tiež akcie a niekedy sa na nich dá stráviť veľa času. A čo som ešte nevymenoval. Na univerzite neviem, čo sa deje. Určite sa tam niečo deje. Čo sa týka akcií, ja nestíham. Takže... A je odtiaľ to 80 km do Trenčína, 25 km do Martina, 200 km do Bratislavy, do Ostravy, do Zlína, do Brna, do Prahy sa dá dostať za 9 eur vlakom. Do Viedne je v podstate tak, že viem ísť do Viedne, pozrieť si niečo a vrátiť sa. Do Prahy sa dá ísť tak, že po divadle odchádza o 9, o 10 vlak a v noci som doma a ráno som v robote. Takže je to úplne... Takže v princípe Žilina žije pravskými koncertami. A v predmierí či Voľčiarsku sú stále nejaké diskotéky. Bola diskotéka. Ale spomenul si Kolečko, tak konkrétne možno aj k tomu Kolečku. Teraz sa trošku rieši taká jedna vec s koncertom. Možno si to sledoval, no je to taká trošku ťažšia tematika. My už sme sa o tom aj pred diskusiou bavili. Ale tak možno, aby sme nezachádzali do nejakých polarizačných už vecí, čo sa týka zóny A. Určite si pozrel nejaké veci, ktoré sa riešili teraz na nete. Vieme o Koníkovi, aké tam sú názory, aké tam pozadie. Čo si myslíš o takýchto podujatiach, o tej slobode, ktorá má byť nejakým spôsobom poskytovaná aj pri tých rôznych názoroch, ktoré napríklad ako spevák legendárnej punkovej kapely prezentuje, pritom s tou ideológiou sa možno vôbec nejak nespájajú, sú práve až opačné. Myslíš, že by mali v rovnakých kluboch dostávať priestor aj ľudia, ktorí svojimi názormi možno nepodnecujú práve lásku v tej spoločnosti? To je ešte na mňa otázka. Áno, na teba. No ja by som to v živote nerobil, ale môže sa stať, že niekto podobný už na stanici bol, ale chvála Bohu sme nevedeli o tom. Že pokiaľ to o zóne a viem, tak sa to nerobí proste, že tam, my máme takú celkom vyhranenú, mali sme kedysi vyhranenejšiu, už taká vyhranená nie je tá dramaturgia. A keď si chceme odpovedať na to, prečo hráme nejaký koncert alebo predstavenie alebo niečo, čo nie je úplne ako keby podľa nášho gusta umelecky, tak jediný argument, ktorý máme, je, že si povieme, že sú to fakt dobrí ľudia, ktorí stoja za hodnotami, ktoré sú nám blízke. Čiže
že sú dve dôležité argumenty, že prečo robíme nejakú akciu. V prvom rade, kde chceme, aby to bolo umenie, ktoré nejak pasuje do našej dramaturgie a máme radi ľudí, ktorí robia niečo nové. A potom, keď je niečo také ako, že mainstreamovejšie, tak chceme, aby to aspoň boli ľudia, napríklad Jana Kirchner, že nie je to ako keby podľa nás to nejak veľmi progresívne, hoci pre mnohých je to až experiment, že pre nás je to taký ako dobrý pop, zaujímavý, ale je to zároveň človek, ktorý je strašne dôležitý, robí dobré veci a nakoniec ono to aj v tej hudbe vidieť potom, že nespieva o hlúpostiach a to som ako naozaj použil, že extrémny prípad, že povedať, že Jana Kirchner robí pop, asi nie je úplne pravda. Možno. Niektorí možno podľa tých rádiových hitov vidia, že to je pop, ale ten koncert bol skoro vážnou hudbou. Ale tak toto ja vnímam, čo sa týka Koníka, tak ako fakt nech ide proste ku svojim náckom. Sveťo, z tvojho pohľadu ty si dlhé roky formoval, teda pomáhal spolu tvoriť tú punkovú scénu nielen u nás v Žiline, ale aj inde na Slovensku. Ako to ty vnímaš, keď sa práve takto postaví punkový spevák z legendárnej kapely? Aké je to pre teba? Aký máš k tomu postoj? Tak ale tak Koník je kapitola sama o sebe, to by si musel samostatnú reláciu urobiť iba o Koníkovi. Poznáme ho odjak živá, vždycky bol trošku iný než ostatné deti. No a čo sa týka, ja by som to iba tak skrátil, ja by som sa nebál uvádzať aj takýchto umelcov, lebo ľudia si sami akože urobia obraz, keďže čítajú fóra a proste ako vedia, tak to neznamená, že na tú akciu príde x ľudí a je plný klub, že všetci súhlasia s jeho názorom, pretože ja keď príjem do galérie, nejaké pozriem si obrazy, ak sme sa bavili pred chvíľkou, tak ja neviem, že či ten autor v súkromnom živote proste rieši nejaké veci. Pozerám sa na to, čo vystavuje. To znamená, že tie piesne Zóny ja, ktoré on tam boli, ovplyvnili aj mňa, aj x ľudí, aj ty si ich spieval, aj ty si spieval v svojich rokoch, hej. To znamená, že nejak striktne zakazovať, že za to, že sa niekto vyjadrí na nejakom fóre k nejakej súčasnej téme, mi príde hrísť sa naspäť do chvosta. Pravda, aj dnes možno sa na to pozerá celkom inak. Mladý človek, ktorý sa označuje za pankáča, keď sa to porovná s tou situáciou, keď ty si mal 15, 89. rok na to, prvý demáč s hatečkom. Aké bolo byť pankáčom, mladým pankáčom v tých časoch, v tých prelomových časoch, ako to vtedy bolo aj s tou scénou? Že asi zrejme vtedy sa neriešili také veci, ako sa riešia dnes v rámci tej subkultúry. Už to možno ani nie je taká subkultúra. No bolo to perfektné, lebo sme boli iba dvaja. Ja a Paľo Hlavka, takže vlastne akože bolo to perfektné. Boli iba metalisti, depešáci a my dvaja. Hej. Na celú Žilinu. Hej. No tak Žiline, ako samozrejme, no. Potom sme poznali, že niekto ešte považské tiež počúva Sex Pistols. No, neviem, to je strašne dávno. Ako ja som ti povedal, keď si ma sem volal, že ja si to už moc nepamätám. A hlavne odtedy prebehlo x iných aktivít mojich a k tým začiatkom rád na to časy spomínam, lebo to bolo všetko také naivné. A nebolo to len akože o punku, nebolo to len o hudbe, však s Marekom sme chodili na ten istý Gimpel a tam vznikla taká skupina zaujímavých ľudí, ktorí mali zaujímavé názory a záľuby a snažili sme sa na základe toho si vytvárať vlastne takú vlastnú komunitu a to oslovovať akože ďalších ľudí a ďalších spolužiakov a ako postupne nabalovať na seba určitú akože kultúru a obklopovať sa knihami a chodiť po výstavách a to všetko bol punk v tej dobe. Dnes už to je nič výnimočné v podstate. No, asi tak, že to bolo vtedy výnimočné, akože sa zúčastnil na takýto akcii a to bolo práve to, čo väčšina ľudí nerobilo. To bol pre mňa ako ten punk, no. A tá hudba, to samozrejme s tým bolo spojené, no. V mojom prípade. Boris, ty nie práve ako pankáč, si sa dostal do
do známosti teda ľudí, že by ťa spoznávali ako pankáča, tak ako Sveťa, ale takisto v tých časoch si to rozbiehal, čo sa týka hudby. Možno od začiatku trošku viacej s tým, že si chcel s tou hudbou robiť trochu viac, trošku s tým preraziť. A prvý demáč, čo ste dali ako promo singles IO, je 92. rok, to je môj ročník narodenia, takže keď vy ste robili prvé kroky k tomu, aby ste prerazili, ja som ešte nerobil svoje reálne prvé kroky. Aké to bolo vtedy pre začínajúcu kapelu, ktorá mala nejakú snahu sa niekam aj dostať a nielen drnkať v garáži, tak čo ste vlastne museli robiť? Lebo dnes vydavateľstva neexistujú, dnes všetko internet, takže čo sa robilo vtedy? No, keby mi niekto vtedy povedal, že čo ma čaká, tak radšej budem učiť. Ale bolo to krásne v tom, že prišiel ten trhový mechanizmus a my sme dostali možnosť mimo všetky slov koncerty a tie centralistické organizácie možno ukázať, že je niečo v nás. Mali sme tu možnosť, že nám aj finančne pomohol kamarát, takže ja narovne poviem, že ten prvý moment bol o tom, že musel tam byť nejaký ten kus talentu, plus spolupráca s Julom Kinčekom a to všetko dokopy dalo nejaký prvý produkt, ktorý ja už dneska nekomentujem. Človek sa v živote posúva niekam a to obdobie, keď sme začínali, tak to bolo v tom, že niekam sme vyleteli, chvíľku sa možno nikomu zdalo, že wow, už sú chlapci závodov, potom prišla velikánska facka a potom už je ten moment, ja hovorím, že garážový, keď sa buď ukáže, že na to máš, alebo ostaneš sedieť v reštaurácii a mať duševno a rozprávať o tom, ale korník šepa, aké by som chcel. Ale ja nechcem. A takýchto umelcov je strašne veľa, preto ja hovorím, že aj toto je výborná vec, že sa dnes debatuje o tom, že čo treba robiť, aby ak má niekto dojem naozaj, že skapal pes v Žiline, tak to majú dojem možno mladí muzikanti, ktorí majú málo možnosti prezentovať sa, možno aj tam okolo na tých námestiach, ale to už nie je naša v našej kompetencii. Výborné. Ale my sme začínali takisto úplne od nuly. Od garáže, od tanečných zábav, od všetkého možného, čo dnes mladí ani nevedia, čo vlastne znamená. Takže ja keby som mal hovoriť o tom, či skapal alebo neskapal pes, tak žiaľ Bohu, táto hudba a všetko okolo je točené aj cez peniaze, cez management, cez všetky veci, cez rádia, ktoré už žiaľ Bohu je u nás iba jedno rádio, pardon, aj druhé rádio, hej. Ale mladí ľudia majú málo priestoru na tú prezentáciu. Oni to možno takto vnímajú. Ja možno, že tú otázku položím ináč, lebo áno, ak povieme, že v Žiline skápal pes alebo neskápal pes, tak sa ozve Marek, že to je kopec akcií. Ty si to uchopil z tej strany, že prečo asi to ľudia hovoria. Jeden z tých dôvodov, alebo ako sa dá na to pozrieť, je ten, že ľudia to porovnávajú a povedia, že pozriem sa na Prešov a v Prešove vidím, že stadiaľ lezú jedna kapela za druhou. Pozriem sa na Nitru, sú stadiaľ kapely a tak ďalej. Ale v Žiline to je problém. Zo Žiliny ako keby nejane vyliesť a preto v Žiline skápal pes. A čo by ste povedali na takúto úvahu? Tak to nie je také akože úplne jednoznačné, že v každom meste musí byť taká istá sorta proste ľudí a teraz je nejaká štartová čiara, že kde ďalej do Bene Nitrána, kde ďalej do Bene Nitrán, ako nemyslím tú salámu, hej, ale ako obyvateľ Nitry, alebo kde dobehne Košičan. To podľa mňa by som takýmto metrom asi nemeral. Vôbec je úplne jedno, že skadial ten človek vlastne je, lebo to potom menšie miesta by si museli čo povedať, akože úplne nejaké viesky, kde takisto môže byť, stačí byť Vrbové, poznáš, koľko je stadiel akože zaujímavých ľudí a je to pritom malá obec, hej. Že to takýmto nie, že počet kapiel nie je biologická konštanta. No. Že ako za to nemôže príroda, za to môžu kapely. Že nikto nikomu nebráni založiť si kapelu a ani byť dobrý. Že nie je to podľa mňa vina systému. Jasné, že napríklad peniaze to dokážu trošku naštartovať, dokonca ako pritiahnuť kapely z iných miest, lebo v Žiline nedostanú viac peňazí napríklad, keby taká situácia vznikla. Ale je to hlavne
je to iba o ľuďoch. Že, áno, môže sa stať, rozmýšľam nad tým, že či niekoho tak hrozne demotivuje, že nemá kde hrať. Lebo stále môže hrať ešte doma, stále môže hrať ešte v iných mestách. Môže sa aj odsťahovať do iného mesta, že to... Že čo je vlastne ako... Ja som kapelu, ale nikdy nemal, vy ste mali. No veď, nehľadať dôvody, prečo sa to nedá, ale proste hľadať tie, ako sa z toho proste vymotať, lebo... Ako založiť kapelu môže každý aj hrať... Akože to, že tu nie je veľa 20-ročných kapiel, to už ako, že môže byť zaujímavejšia otázka, že asi sa už tým neuživili, alebo našli si iné práce a prestali to robiť. Ale, alebo to môže byť... Ja neviem, mne to je v zásade ako jedno, že koľko je kapiel aj na svete. Mne sa zdá, že je tých kapiel že až moc. A vôbec akože že ľudí robiacich umenie je až moc. Ľudí robiacich dobré umenie by som ešte aj pár prijal. A tí ostatní ma nezaujímajú. Alebo nie, že nezaujímajú, ja im držím palce. Že pokiaľ ich to baví a nebodaj aj živí, tak je to super. Ale počet nerieším. Čiže ešte raz si povedal, ako bola tá otázka položená, lebo tam ja viem, že ja ju preformulujem, ja ju preformulujem ináč. Počul som, alebo stretol som sa s takými rečami, že pozrite sa na Prešov, v Prešove je tak nastavená tá kultúra, že stále leze kapela za kapelou, sú tam súťaže, je tam klub, sú tam osobnosti, ktoré sa venujú tým kapelám, ktoré ich inšpirujú a tak ďalej. Či toto nechýba v Žiline? Či to nie je dôvod toho? To hneď sa dá to klopko rozmotať, že to vzniklo proste z ľudí, ne? Tak bola tam dobrá konštelácia ľudí, bola tam proste dobrá párta ľudí, ktorí si jeden povedal, že dobre, urobíme klub, ja do toho mám prachy tatkové, a začal sa to rozbiehať, začali ľudia chodiť, bolo tam pár kapiel, ktoré proste tomu dali nejakú tvár, a táto ozvena sa šírila po Slovensku. A to neznamená, že to akože... Tí ľudia prišli do nejakého klubu, do nejaké skúšobne a hneď boli dobrí. To ako je o tom, že oni začali. A tá správa o nich sa dostala treba sem, hej? A je to proste zase na tých Žilinčanov odznova, že proste urobiť to si aj v Žiline. Ale nemusí to byť v každom meste, pre Boha. To sa ani nedá. Že sa máme prestať snažiť, hej? Nie, to ja som bola jasný. Naopak, že akože vy sa snažte. To sa nedá vymysleť takto, že tak. Že to, ja by som... Keď to niekto začne robiť, tak to bude. Za 10 rokov. Ja by som tak povedal, že. Samozrejme sa hovorí, že medzi muzikantami, že to je jasné, to je tá prešovsko-košická klika. Oni majú v médiách vydláženú cestu, lebo proste je tam Ivan Tasler, je tam, to je všetko tam odtiaľ. Potom je tam tá nitrianská klika, lebo tam je Desmod a tí všetci, to je všetko odtiaľ. A my ostatní to máme vnímať, akože tak my už nemáme šancu. Ale ja na tom vnímam jednu vec, že tí chlapí, tí ľudia, ktorí sa tam sa presadili a presadzujú a aj v Prešove tam je takisto veľmi ťažko. My tam chodíme hrávať veľmi často a vidíme, že aké tam sú podmienky, takisto je to veľmi ťažké, ale majú možno, že tú jednu vlastnosť a to je tá tvrdohlavosť. Akože nenechať sa zložiť pod pásovými údermi okolia, lebo samozrejme muzikant je veľmi citlivý človek a pri prvých neúspechoch sa kopa ľudí zloží, odhodí gitaru, naštartuje kočík a už sa hrá na ocina. Potom po niekoľkých rokoch to znova nabudí. A je to o tej tvrdohlavosti, o tom, že tí ľudia majú talent od Pána Boha, to nikto nemôže odškriepiť, dokážu fungovať a sú ešte aj v podstate v jednej osobe asi aj dobrými manažermi, lebo dokázať toto všetko sklbiť, to nevie každý. Takže asi aj tam je tá odpoveď, že možno naozaj, ako Svete povedal, tá konštelácia v Prešove bola momentálne výborná v Nitre takisto. A takisto tam treba hľadať takisto aj ten management. Lebo tam sú za nimi ľudia, ktorí tú kapelu ťahajú. Tá kapela tvorí, ale k tomu, aby mohla ísť ďalej, tak aby to podhubie mohlo fungovať, tak tam potrebujeme naozaj premyslený marketing. A toto je celý taký komplex. A ja si tiež myslím, že keď to mesto alebo taká komunita, to je jedno ako meste, že dá o sebe vedieť a dáva o sebe vedieť akože roky, tak samozrejme nabali na seba tých ďalších ľudí, ktorí tam za nimi docestujú a povedia, že OK, môžete ísť aj do iných miest hrať a tak ďalej. Takže to je o tom, že ty musíš začať zo spodu a už ostatné sa deje. Takže máme zatiaľ malú húževnatosť v Žiline? Treba to asi trošku viac ešte rozbiehnúť, hej? Prečo? Však pozri sa na Borisa, pozri sa na Mareka.
Marek začal môžeme takisto úplne v triede. Môžeme začať vymýšľať, čo vlastne robiť. Marek, k tomu, čo vlastne si robil ty, ako si robil ty, čím sa to začínalo, myslím, že si môžeme dať jednu malú ukážku, lebo sme si pripravili taký úryvok, kde rozprávaš, čo ešte dnes nebolo. Ale jasné, bude to z jedného dokumentu o Staničke. A čiže trošku, ak sa to tam teda nájde, sa tam bol aj určitý čas, pár fotografií veľmi pekných. To je nevýhoda, keď niečo dáte na YouTube, že to môže niekto neužiť. Bol tam aj dokonca konkrétny čas, takže nejak 9.50 vyskúšajme. Nájde sa tam. To preskočte, lebo to je dlhý. Ešte skôr, lebo už 5 rokov predtým, ako sme prišli na Stanicu, tak sme už vlastne založili občianske združenie Trudsferik. A bolo to také, ako keby... na lúke, že začali sme úplne bez priestorov a ešte iba s takými plánmi, až postupne vlastne z toho vysvetlo, že by sme chceli mať niekedy nejaký stabilný priestor a fungovať tam. Potom sme mali prvý priestor prenajatý v centre mesta, kde sme začali už s takou pravidelnou aktivitou, boli tam výtvarné dielne a postupne sme tam stiahovali viac a viac aktivít a organizovali sme tam koncerty a divadla. A tých vecí bolo už pomaly tak veľa, že vlastne bolo nevyhnutnosťou nájsť strechu nad hlavou, takú trvalejšiu. No a to, že sme na Stanici, tak to je vyslovene náhoda, lebo hľadali sme akýkoľvek voľný priestor v meste, ktorý by bol zadarmo v úvodzovkách. A všimli sme si napríklad túto Stanicu, ale všimli sme si aj iné veci. Inšpirovaní sme boli hlavne tými kultúrfabrikami zo zahraničia, takže bolo to také prirodzené, že tie industriálne budovy nás zaujímali viac ako tie klasické. Ďakujeme pekne. Takže na ukážke aj trošku s obrázkami, aj si sa k tomu trochu vyjadril, ale predsa len možno už bez tých konkrétnych krokov, čo bol ten prvotný impuls, že dobre, tak už ma nebaví to, čo robím, idem robiť niečo viac. Prišlo to nejak naraz, zlomilo sa niečo, alebo to bol taký kontinuálny nárast u teba? To je ako taká choroba, že bol to u mňa kontinuálny nárast. V šachovej terminológii sa ešte hovorí, že má zanedbaný vývoj. Akože nič nie je zo dňa na deň, že všetko proste je, že dneska sa stane toto, zajtra sa stane toto. Je to o tom, ako tlačí niekto na pílu, že dá sa to urýchliť trošku, ale to začalo na gymnáziu a pokračovalo na vysokej škole a jednoducho sme si zrazu uvedomili, že my už robíme toľko akcií, že už by to stálo za vlastný priestor, že ho vieme naplniť. A každým, to nie je ani hotové, to nefunguje vlastne doteraz, že ani to nie je skolaudované, ani nás to neživí ešte stále tak, ako by sme asi mali sa živiť. Ja viem, že o mesiac bude tá Stanica ešte ďalej, ako je teraz. Čiže 15 rokov ideme ako keby bod po bode. Je to ale o tom, hej, že nie je to projekt takého toho, že tak teraz si toto urobme a potom už buď to bude fungovať samo, alebo to skončí. Je to z veľkej miery je to o tej zodpovednosti, že neodísť. Že keď už sme niečo začali, tak už tu musíme zostať a musíme sa o to ďalej starať. Lebo by to zase sa zavrelo. Čiže to je taká vec, ktorú ja niekedy poviem niekomu, že premyslí si to naozaj, že či to chceš robiť. Lebo ono to, začalo to podľa mňa fungovať po 10 rokoch, ako tak. Myslím tým aj, že ekonomiku, že už to nebolo úplne krvý prelievanie. A
minimálne ďalších 20 rokov to ešte musíme robiť. A potom možno to niekomu môžeme odovzdať. Respektíve my už to vlastne odovzdávame, lebo sú tam už mladší ľudia od nás. Takže už sú tam dve generácie takých, ako sme boli na tých čierno-bielých fotkách. A zatiaľ ale to iba rastie. A ja by som bol rád, keby som mohol jedného dňa spokojne odísť a povedať, že super, sú tam ľudia, funguje to ďalej, nezmení sa to na diskotéku. Ja neviem vlastne, o čo nám išlo. To sa nedá presne povedať, že o čo nám išlo. Robili sme si to v prvom rade pre seba. My sme chodili na tie akcie, my sme si ich sami organizovali a volali sme kamarátov. A potom tí volali ďalších a takto to vlastne funguje doteraz. Hoci už nepoznám polovicu publika po mene, lebo už sú tam novší ľudia, ale stále je to keby, že každý mesiac narastieme o jedného diváka, nie o 100 divákov nových. Ja mám najradšej momenty, kedy prídu ľudia na stanicu, aj včera sa to stalo, a opýtal sa, že čo je dneska? Že on neprišiel na konkrétnu akciu ako väčšina divákov, on prišiel iba na stanicu, lebo vedel, že niečo bude. Že my sme skôr chceli urobiť miesto pre istú skupinu ľudí. Nie pre všetkých. Hoci všetci tam už nejak boli a chodia. A niektorí iba na pivo. No a ja to iba akože zakončím, ako aby som tomu dal ešte taký kompliment, že to, čo si rozprával o tých veciach, že sa z iného mesta dozvieš, tak to je to, že pred 15 rokmi nikde nikto nevedel v inom meste, že niečo také sa deje. Pred 10 rokmi možno začal niekto a teraz je to ako jasné, že v Žiline proste má regadamovať stanica a veci okolo toho. Vieš? Ale ten príbeh vlastne teraz povedal. Tieto veci, čo ste teraz vraveli, vlastne celkovo mi tvoria taký obraz, že bolo to robené pre kamarátov, bolo to robené pre moju komunitu, nech sa to šíri ďalej, mne je to viac menej jedno. Tak ako to vlastne bolo s tým začiatkom, že keď dnes, aj ty Marek si teda povedal úplne jednoznačne, že nie, v Žiline neskapal pes, tak bolo vtedy, keď si ty začínal so svojimi aktivitami, bolo to tu také zaspaté mestečko, alebo tiež bolo kam chodiť za kultúrou, len si si to chcel robiť, alebo s priateľmi ste si to chceli robiť po svojom? To vie asi skôr Sveťo povedať, alebo Boris. Lebo my sme boli takí mladí, že sme nevedeli. Tak však to bolo po prelome tých režimov a samozrejme, že to bolo všetko také, neviem, tak kultúra sa odohrávala, lebo v určité ustanovizní koncert bol jeden, tak samozrejme, že to bolo menej, o to viac ľudia akože zase bahnili po všetko možno, aj hľadali, začalo sa veľa čítať, vniklo knihkupectvo, alebo jak sa to volalo a začalo sa to rozdrobovať, začali ľudia hľadať sami, hej. To nemohlo vzniknúť akože zo dňa na deň, že spadne železná opona a začne každý mať svoj klub, každé sídlisko svoju kapelu, takže tam bolo určite vákum, tak ako bolo v socializme veľké vákum, tak potom ešte ďalších 10 rokov bolo také trošku trapné to všetko, hej? Ono, taká vec ma napadla teraz, že nie vždy sa pri zakladaní niečoho takéhoto alebo zakladaní kapely jedna o samotnú kultúru alebo hudbu. Že v niektorých iných mestách sa podobná vec, ktorá sa odohrala v Žiline na stanici, aspoň v tom našom okruhu, odohrala okolo nejakej zrúcaniny, nejakého hradu. Že tam v skutočnosti možno na tej stanici ani nešlo úplne o to, že vytvoriť priestor pre umenie, aj keď sme to ako tvrdili. Tam vyšlo o to aj, že vytvoriť priestor, kde sa budeme stretávať. A v iných mestách sa možno takáto vec stala okolo nejakej aktivistickej skupiny, ktorá rekonštruovala hrad. Niekde to bola možno viac ekologická iniciatíva. V Prešove sa to točilo okolo, aspoň v tých 90. rokoch. Ja si nemyslím, že by v Prešove bolo teraz nejaké hrozne veľa kapiel. Sa to točilo viacej okolo hudby. Niekde v Nitre sa to točí možno už 20 rokov okolo festivalu Divadelná Nitra a je tam viac ako keby divadla. Ale ako čo je dôležité, že aspoň tie bunky, ktoré ja mám rád, že oni nie sú iba monotematické, že tam sa naozaj deje občianska spoločnosť, že tam sa ľudia stretávajú
na koncerte, ale v skutočnosti tam vždycky, keď treba podpisovať petíciu alebo robiť zbierku pre utečencov, tak na týchto miestach sa to deje. My sme súčasťou takejto, ako keby skôr kultúry v úvodzovkách, že zbierka pre utečencov sa tento rok organizovala v Žiline, napríklad na stanici. Niekde inde to robila viac nejaká možno kresťanská charita, niekde inde to robili ekologickí aktivisti, ale všetci sme sa stretli v tom networku zrazu, ktorý sa snažil nejakým spôsobom zmeniť obraz tejto krajiny, že nie sú tu len ľudia proti imigrantom. Ďakujem. Ja ešte svetia. No, ja by som to iba trošku odľahčil, tak jasné, úplne tomu rozumiem. On, jak Marek hovoril o tom stretávaní sa, že to tak naozaj bolo. A vlastne, že aby som to vrátil naspäť do toho hudobného života, že naozaj tie skúšobne proste vytvárali to miesto, kde si mohol si vlastne slobodne o tom hovoriť. Neskutočnú mali skúšobňu Ajaci práve niekde pod Rondlom, kde skúšali najprv sami, bol to celokryt samozrejme, však jediný vlhky. Priestor, vlhky, temný, ale priestranný a našlo sa tam strašne veľa miestnosti a vznikol tam taký paradox, ktorý sa už potom neopakoval, sme to nazývali úl, lebo tam na jeden čas skúšalo aj 7 kapiel, akože v každá v jednom ako priestore a teraz si predstavíš, že po obede sa tam stretne polka vtedy ako hrajúce Žiliny v jednom priestore, kde vznikli zaujímavé veci, že si prenieslo ako kombo gitarové do druhej skúšovne a zrazu vznikol úplne iný projekt, že nebolo to vzdialenosťou ohraničené, bolo to v jednom priestore a naozaj to nažilo. A to samozrejme, nehovorím o tom, že by sa tam viedli nejaké iba intelektuálne debaty, tam sa proste pilo víno, chodili tam dievčatá, ale proste žilo to. To je to, čo sme hľadali vlastne, ten priestor. Kde na nás nikto nemá, no? Áno. Takže bolo to úžasné, no. A to spôsobili trajajaci teda. A to je presne to, že keď tam boli tie fotografie, ten kultúrpark a podobné veci, ja si myslím, že ako toto je, to je presne o tom, že tie najlepšie projekty vznikajú v tej diskusii, v tom, keď sa ľudia stretávajú a na to by musí byť nejaký priestor. Stanica má svoje mantinely proste. To je o tom, že keď tam človek ide, tak vie, že tam nenájde nejakú podprahové vnímanie sveta, ale tam nájde normálne názory, ktoré tento svet niekam posúvajú. Že o tom je Marek, o tom je, že keď tam ja idem a keď som tam bol niekoľkokrát, tak tam išiel na nejakú diskuziu, kde som vedel, že nepríde žiadny koník vyskakovať, ale že to bude o tom, že tam bude normálna kultúrna debata o problémoch, kde si každý mohol povedať svoj názor. Takže to je to podhubie toho posúvania. Aj po svete. Ale čo sa týka muziky, je to isté, že tu chýbajú asi tie skúšovne, aby to stretávanie, to podhubie, aby tí chalani, ktorí dnes už nás často nemusia hrávať na starých rádiách, ako sme začínali my niekedy. Je to až komické, že na čom všetko sme začínali, ale o tom to je, že možno, aby decka nespohodlnili, lebo dnes všetko padá mladým tak trošku na hlavu. Ja nie som žiadny zastaralý človek, ktorý teraz bude kritizovať, ale niekedy ten boj a tá bolesť okolo toho všetkého, že človek musel na jednu gitaru obyčajnú chodiť a makať 3 mesiace celé leto, tak to už dneska mali nepoznajú. A to je presne o tom, že ja, keby bol kultúrpark, tak hocikedy, keď by niekto potreboval poradiť, ak to budem vedieť samozrejme, lebo v muzike sa veľmi ťažko radí, to je tak zradné, lebo každý človek si má vytvárať tú svoju vlastnú muziku, to svoje podhubie, svoju kapelu, svoju filozofiu a ja by som veľmi rád bol, keby vznikol priestor, kde sa budeme stretávať a ja môžem dávať nejaké rady, ale iba do tej nejakej miery, do ktorej to viem. Samozrejme, nemá človek patent na rozum. Ja to je zaujímavé spozorovať, ako odpovedáte, lebo Marek odpovedá, alebo nazera na svet skôr z pohľadu toho, kto tvorí komunitu. Ano. Kto je klient v podstate, kto si zavoláte kapely a vy zase hovoríte z pohľadu tých, čo kapely tvoria. A ja si myslím, že za to vetou, že v Žiline z kapel PS je častokrát frustrácia tých kapiel, ktorí ako keby nemajú dopyt po sebe. Lebo vy ste ako keby... Nevedia si ho vytvoriť. A to bude, to vlastne tak teraz prelínam do tej druhej polovice na vás, to budú tie otázky, že čo si myslíte, že čo s tým ďalej, alebo čo by ste dali, aké rady. Ale vnímam toto napätie, že vznikne kapela, ktorá hrá funky, možno, že sú dve také kapely v celej Žiline a povedia, že není tu priestor, kde by sa dalo hrať funky. Tamto nebude, náhodou som kazal na teba, ale...
No, takže že, či toto nie je zdroj napätia? Ešte, ak by som mohol doplniť otázku, čo s tým majú robiť? Že aj to samotné napätie, ktoré vzniká, prečo kapely nehľadajú ten priestor spoločne? To, ako ste už aj vybavili sa spolu, že dva rovnaké žánre v jednom meste, automatická konkurencia. My máme svoje, vy máte svoje. Ja by som ešte na začiatku, ešte nech nezabrejneme zase do toho duševná. Povedal to, že neznamená, že keď niekto si vytvorí kapelu alebo ja neviem, hociaký iný proste druh toho, čo sa chce spájať, že je odsúdený hneď na úspech, akože to musí byť akože hneď niekde skončiť. To máš ako so vzťahom chalana a babi, proste to neznamená, že spolu sú chvíľku, že to bude na celý život, alebo že to bude mať nejakú eskaláciu. Proste to skončí, hej? Čiže nebol by som sa toho, že nech kapely vznikajú, ale neznamená každej dávať barličky a každej pomáhať a každej zapožičať niečo a každej ten priestor, lebo ona sa musí najprv sama ako keby zrodiť, zmocnieť, zastať na tie vlastné nohy, ako Lukáš spomínal, a potom sa môže odraziť a pokračovať ďalej a potom sa jej môže pomáhať, vieš? Že to je iba od mňa. A to je tá druhá polovica. To je dosť podstatná vec, že všetko zase nesnažíme sa zachrániť a ako robiť z toho umenie. Hej? Dobre, tak ty si to preklopil a ja možno už dám praktickú otázku, že teda ako sa ma stáva na nohy? Lebo mnohé kapely majú pocit, že to stávanie sa na nohy je to, že idem a robím turné a hrám. Ako sa to robí? Boris napríklad. Tak samozrejme, každý muzikant je v prvom... Ja tvrdím jednu vec, že každý muzikant je tak trochu introvert, ktorý na tom pódiu ožije a je to taká rozpoltená osobnosť. Extrovertný introvert. Extrovertný introvert, ktorý chce niečo ukázať a je ten človek veľmi citlivý. Tým pádom, ako prichádzajú tie sklamania v kapele, rozpory, umelecké rozpory, finančné, potom keď človek zistí, že jednoducho, keď sa tú muziku robí ďalej, tak aj nejaký ten príjem musí byť a to je celý komplex vecí, ktoré na človeka vplývajú. Muzikant chce ukázať svoje umenie pre čo najviac ľuďmi. Keď nie je tá možnosť prezentácie, tak prichádza znovu frustrácia. Ale ja tvrdím jednu vec, naozaj presne je to o tom, že keď tá tvrdohlavosť je jedna z hlavných vlastností, ktoré majú všetci svetoví muzikanti. Tí najväčší muzikanti sú skromní ľudia. Niektoré hviezdičky, ktoré potrebujú mať 650 uterákov v šatni a podobné veci, to je celý manažment za tým neskutočný. Ale tí najväčší muzikanti, ktorí začínali v tých ťažkých podmienkách a sú dnes absolútne hviezdy, to sú ľudia, s ktorým si dokáže podať ruku obyčajný človek a na nič sa nehrajú, lebo vedia, že čo za tým všetkým bolo. Jedna veľká drina a jedna viera v seba, v to, že chce zmeniť tou muzikou svet. A to sú také moc vznešené slova, ja viem. Ale za tým to všetkým... Ale to príjemné počuť od teba. Za tým všetkým je chuť. To muzikou možno aj zmeniť svet. Marek takisto mení svet. Ten, ktorý je tak bežný u nás. My si zapneme televízor a tam sa nás vyvalí skazené víno a podobné veci. A táto prichádza niečo iné. Niečo, keď človek sa hľada tú alternatívu, dozvedieť sa ešte aj iné informácie, tak ide na stanicu. Proste keď chce, nie je meritkom úspechu mať vypredané festiaky, vypredané obrovské festivaly, čiže koncerty ako Coldplay. Ja takisto, akože, že si poviem, bolo by to úplne skvelé, ale žiaľ Bohu, každý máme, žijeme v nejakých podmienkach, nejaké možnosti a je to o tom zanietení, o tom všetkom. No. Takže mladým môžem odkázať, ako naozaj príde 700 neúspechov, jeden úspech. No. 5% je talent a 95% je pole na podnohy. Ono, keď mladé kapely chcú robiť takú trošku možno undergroundovú muziku, že nechcú byť mainstreamové kapely, niektoré chcú byť, ale v podstate muzika je iba jedna. Je buď zlá, alebo dobrá. Mne nikto nehovorí, že Rišo Miller nerobí dobré pesničko, alebo je úspešný. Že to, alebo niektoré kapely tvrdia o tom, že a tamtí, čo sú v tých televíziách, to je taký ľahký pupík. Ale ja tvrdím jednu vec, za tým je nejaká duša. Je to nejaké poslanie tej muziky, keď to počúva a na koncerty chodí toľko ľudí. A to isté je úspechom, keď je mladá kapela, ktorá hrá svoju muziku, len mne nikto netvrdí, že svetové undergroundové kapely vznikli v garáži a z tej garáže zrazu vyleteli na svetlo Božie. Za tým bol tiež vždy nejaký manažment. A ja tvrdím jednu vec, umelec je neskutočne citlivá duša
a nejde dokopy s tou obchodnou stránkou muziky. Takže možno v takom kultúrparku, ktorý by mohol vzniknúť, by mohol byť aj niekto, kto bude mladým radiť, urob niečo na Facebooku, lebo ja tvrdím jednu vec, je úžasná vec, že mladí ľudia dnes môžu prezentovať svoju muziku na YouTube, cez Facebook, cez všetky možné kanály a môžu obchádzať všetky nedobytné rádia, ktoré v živote nezahrajú slovenskú muziku, takú, ktorá začína, je neznáma, alebo oni hrajú iba hity. Takže ja si myslím, že vôbec v dnešnej dobe majú decka, mladí ľudia jednu veľkú výhodu, že tú svoju muziku majú stovky kanálov, ako sa dostať medzi ľudí a potom byť žiadanejší. No ale hovorím, že to je aj o tom takom manažmente, ktorý by za tým ľuďmi mal byť, lebo muzikant a obchod, to nejako nejde dokopy. Ja som totálne nepraktický človek. A proste, asi preto sme aj tam, kde sme. Ale na to sa študujú odbory, že kde sa to dá sklobiť. Ano. Dá sklobiť. Ale ja ešte doplním, akože Boris to akože pekne všetko povedal, tej tvrdohlavosti o tom všetkom, ale ja by som možno ešte dodal takú konkrétnu vec, aby to bolo úplne ako pochopiteľné, že keď si mladý a proste začínaš niečím ešte len zažívaš tie prvé úspechy a neúspechy, nesmieš na to lipnúť. Proste to všetko je o tom, že to je len cesta, ak niekam sa chceš dostať, že ak sa len učíš. Ja neviem, pred chvíľkou si máš 14 a teraz máš 16 a máš prvý koncert a máš pocit, že už to prichádza. Tam ide o to sa nesledovať nejak moc, proste hľadať to originálne v tom, byť originálny, byť až to ťa niekde posunie. Nie podobať, lebo keď začínaš, tak sa chceš podobať na niekoho, kto je tvojim vzorom. Ale ty sa vlastne chceš stať nakoniec vzorom pre niekoho iného, respektíve sa z toho vymaniť. Hej? Čiže to hľadanie, to proste to furt presvedčanie seba samého o tom, že ne, dám to ináč. Už o to ide. Z toho, čo ste teraz vraveli, dosť vychádzajú také dve základné tézy, že je to snaha, je to spolupráca. Bolo by možno zaujímavé zistiť, z koľkých kapiel alebo hudobných telies dnes reálne prišli ľudia, pretože veľa vravelo, že príde. Zatiaľ nevidím zďaleka všetkých. To je možno jedna vec. Druhá vec je to, do akej miery sú muzikanti medzi sebou ochotní spolupracovať. Tak ako ste vravili, či tam nie je trošku aj tej závisti, jeden druhému chce trošku odoberať. Možno by bolo zaujímavé sa pozrieť na ďalšiu ukážku. Mne sa páčilo to, že nebrať sa vážne príliš ako kapela. Presne. To je dobré. A na tej ukážke teraz by sme sa mohli pozrieť pre zmenu na to, ako to vyzeralo s tým začínaním, s organizovaním podujatí na veľmi netradičných miestach, keď Sveťo hral v Hátečku. Vtedy, keď som mal jeden rok pre zmenu, už nie, že 92, ale 93. A naozaj zaujímavé miesto, takže potom nám môžeš porozprávať trošku viac aj o tomto a celkovo o tom, ako vtedy kapely spolupracovali. Tak ak môžem poprosiť režii. To bola AT Žilina. To je z nejakého festivalu v Trenčine, v Trenčanskom hrade. Na Trenčanskom hrade to je, ale neviem ti povedať, ktorý to je rok vôbec. No. Hátej Žilina! No ale čo k tomu, ja neviem, moc to nepamätám. Chcem ešte jednu? Naozaj? Ešte raz! No a to stačí, nie? Poďme ďalej. Dobre, myslím, že pre ilustráciu naozaj stačilo, aj keď... Dobre sa na to pozerá. Boli sme mladí a krásni, teraz sme už iba... Bol tam jeden moment, ktorý je potom neskôr v skladbe, kedy si tak skvele zoskočil z pódia. Boli tam riadne stage dive, takže skutočne veľké nadšenie bolo vidno v tých ľuďoch. A vo všeobecnosti sa naskýta taká otázka, že takýto festival na takomto mieste s punkovým obsadením, s tým, čo by dnes možno niektorí promotéri označili za rizikové publikum. Čiže akým spôsobom dokázali vtedy takto mladé kabely medzi sebou aj ten manažment, ktorý si ty, Boris, spomínal, že prejavovať sa, dokázať sa nejako pretlačiť, robiť takéto kultúrne podujatia. Ako ste sa napríklad dostali konkrétne tu do Trenčína na tento festival? No, prvom rade ešte zodpoviem tú vec, že medzi skupinami musí byť ješitnosť. To je normálna vec. Akože musíš ako dávať najavo, že si akože lepšie na tom, než tí vedľa v skúšobni. A to proste všetky hudobníci poznajú. To je ale taká pozitívna ješitnosť, nie? Taká akože
že to ťa kope dopredu, ako, hej? To prekonávanie. Čiže tým sám si pomáhaš, že proste tlčieš do tej druhej scény. Súťaživosť. Áno, určite, no. A čo sa týka tejto druhej otázky, že ako sa dostali, tak proste... Niekto zavolal, no, ako v tej dobe asi... No, niekto ťa niekde videl, dal niekomu echo, dal číslo a zavolal ťa, alebo si samozrejme cez niekoho známeho proste zavolal ty. Akože, to je, že tá doba sa nezmenila nejako oproti tamtej dobe, lebo to isté by mohol Sveťa hovoriť zase o Woodstocku alebo o akciách v 60. Iba sa zmenili technológie, ale stále je to o networku. To je ako, že keby som ja mal kapelu, tak by som v prvom rade hral. Nespieval? Nespieval, díky. Alebo iba texty bez R. Sú také texty, napríklad, že sa, to viem dobre. A by som... to nie je... Proste, ja neznášam slova, ako si použil pred chvíľou, že pretlačiť. Ty nič nepretlačaš. Ty robíš si svoju hudbu a ty iba voláš ďalším ľuďom a dávaš im o tom vedieť, že tú hudbu robíš. Spájaš sa s tými, ktorí sa to páči a že ty nepretlačíš. To není ako... Ten management nie je nadávka. Poviem úplne lepšie, keď poviem príklad. Pred mesiacom prišiel e-mail od nejakého dievčaťa z Čiech. Ten e-mail bol napísaný tak, že ja som mal pocit, že sa poznáme 5 rokov. Písala o nejakom Španielovi z Írska, ktorý hrá koncerty. On nakoniec prišiel, naozaj tam hral na stanici, sám typek z gitaru. Pýtam sa, že ty ako vlastne si takéto turné urobil, lebo ja som postupom zistil, že on hrá 20 koncertov za 20 dní po Európe. A že ja som nevedel, že ako mám ísť na to. Ja robím tieto piesne, skladám, hrám v Španielsku, mám aj, že hral som aj pre 300-500 ľudí. A tak ma napadlo, že couchsurfing. Tak som napísal na tú sieť couchsurfingu, že chcel by som cestovať, chcel by som hrať. Viete mi doporučiť vo vašich krajinách, vo vašich miestach, nejaké miesta, kde môžem napísať. A takýmto spôsobom on zorganizoval turné s tým, ale že samozrejme v Žiline hral pre 30 ľudí, lebo prečo by tu mali v meste, kde má kamošov, príde možno 500. Tu prišlo 30, on išiel. To isté sa deje s americkými kapelami. Americké kapely sú najľahšie bukovateľné, najlacnejšie. To, čo možno kedysi robila táto scéna, dneska nedokáže, neviem prečo, slovenské kapely nerobia. Alebo niektoré sú také, ktoré to vedia, robia to a zahrajú aj 20 koncertov na Slovensku, aj každý rok. Robí to Longita, ale robí to Čikilikitu a neviem ešte proste kdokoľvek, ale opäť, to nie sú veci, ktoré sa bukujú, že my ich proste jedného dňa zavolá niekto niekomu, že hráme o mesiac, o dva, o tri, prídeme aj ku vám, máte termín voľný, dá sa toto. Americké kapely, keď sú v Európe, aspoň to sú fakt alternatívne veci, čo my hráme, oni hrajú 60 koncertov za 60 dní. To je potom... Pre nás je ten koncert lacnejší ako ktorejkoľvek slovenskej kapely. Oni dokážu v Žiline hrať za 200, 300, 500 eur. Ako zo vstupného to vyzbierame. Nepotrebujeme na to žiadnych sponzorov hľadať. Ja sa spoznám veľa slovenských kapiel, normálne metalových a punkových, ktoré takto vycestovali do zahraničia. Prešli isté, Brazíliu a neviem isté. Čo, Kolumbia, proste si tam odohrali ako, x koncertov a vrátili sa naspäť. Je to, ale treba zbímené, oni tam nejaká brazilská skupina hrala tu a oni potom zobrali tam. A napríklad koncerty v Bulváre, čo robí Dano a spol... To všetko funguje takto, že to je nekonečná celosvetová sieť už pomaly, kde ľudia volajú, že my sme o vás počuli od tých a od tých. Prídeme, niekedy je to naozaj iba za to, že chalani navaria jedlo a nechajú ich prespať u seba v byte. Na mieste sa dohodnú, že koľko vyzbierajú vstupné. To sú tie extrémy, ale to isté bolo aj s Corbin Dallas alebo s hocikým iným, že oni v prvom rade chceli hrať koncert. Ako posledné sme riešili, že peniaze nejaké, alebo nejaký management, alebo
5% koncertov, ktoré sme robili kedy, boli bez akéhokoľvek manažera. Že, a keď náhodou to bol manažer, tak možno to bol jeden z kapely, možno to bol nejaký kamoš, ktorý s nimi cestoval súčasne. Ale základ je, akože, že preto robím kapelu, lebo chcem hrať. Nie preto, lebo chcem preraziť, pretlačiť sa, zarobiť, byť v rádiu. Ako nepochopiteľná motivácia pre mňa mať kapelu a byť v rádiu. Ako, ak nejaké rádio to hraje, to len super, ale ja robím živú kapelu. Takže už keď nahrávam pesničku, tak chcem, aby bola v rádiu, ale môžem mu to zavesiť na YouTube. Je, ale dá sa žiť aj, vieš, tam tie môžu také veci, že keď to bereš ako... Veď, ale je tisíc možností, ako si zarobiť, ako popri tom. Už trošku, ale zachádzame do toho, že muzikanti a muzikanti, ktorí sa na to pozerajú trošku inak. Ale ako, jasné, opravdu, no. Ale chápeme sa, ale možno ešte taká jedna drobnosť, ale pre zmenu na Borisa. Mám ešte jednu ukážku. A ty už tušíš, čo to bude? Tak trošku... Skúsi tipnúť. Trošku skúsi tipnúť, že čo to bude, a tak myslím, že aj tá tretia môže byť. A skús to, prosím ťa, posunúť niekde na minútu, cca pred minútou, nejaká 50. sekunda, tam bude ten najkrajší záber. Budete vidieť. Jak boli čas noci prevdený, tak zlý je svet, zrazu váš, keď láska Boh chtiel. Chce vziať, čo máš, no ráno lásky nieť. Malý princ ten z tvojho sna, s tým tak ľahko neprehrá. Takže tí, čo ste si ešte nehemkali dodnes túto pesničku z prche, tak odnes môžete začať. No, každopádne, nádherný účest, nádherná postava, to musíme pochváliť na začiatok. Ďakujem pekne. 90. roky v klipoch v absolútnej kráse, čiže skvele sa na to pozerá. Máš ešte po tých rokoch, kedy už obraciaš očami takto vždy pri tej piesni, máš k nej ešte vôbec nejaké pozitívne myšlienky, nejaké dobré spomienky na ňu, alebo môžeš možno trošku aj vysvetliť, prečo už, keď sa len povie Malý princ, tak už miestami ti kýpí žoč? Tak to je presne o tom, že človek, keď je zaradený do pozície, ako sme boli zaradení teraz v nemenovanej televízii, že jedno pesničkový zázrak, tak nech sa dojde ten človek, ktorý nás tam zaradil, príde, nech sa dojde pozrieť na koncert, že nie sme až takí totálni amatéri a to je, nebudem konkretizovať, ktoré mesto má takýto názor na okolie svojho širokého Slovenska, ale samozrejme, že kopa kapiel chce mať takýto hit a ja som rád, že aj keď vznikol za 10 minút v podstate táto pesnička, že Julo Kinček, my sme ho nechceli na platnú dávať, on mal taký ten svoj cit na to, že toto bude formát, ktorý bude fungovať a dnes, keď to na koncerty nedáme, tak to už potom nie je koncert. A stále bojujem v tej pesničke s tým, že sú tam emócie, tam všetko, ja si pamätám, v akej situácii to človek písal, to nebolo o tom, že ja som v prvom rade chcel baliť babi na gitarky a chodiť popod balkóniky a spievať. Už som bol ženatý, pán učiteľ, takže už tieto veci mi absolútne z hlavy vymizli a nikdy sme nepísali kvôli tomu, že aby som bol slávna hviezda, aby som sa podpisoval niekomu a neviem čo, ale bolo to robené kvôli tomu, že chcel som dokázať, že z Oravy sa dá tiež niekam dojsť a to bol ten najväčší motív, že dokázať, že aj napriek tomu, že človek introvert a mal som strach z pódia, tak posunúť sa niekam a ono sa, tá konštelácia vtedy bola taká, že táto pesnička zafungovala a ostatné už potom neriešim všetky možné mediálne, komu sme sa nezapáčili, komu zapáčili. Skrátka táto pesnička funguje a funguje dodnes. No. Ja čo len poviem k tomu, že každý spevák je trošku herec. To znamená, že keď máš tú určitú rolu napísanú, to znamená ten playlist, čo tam máš hrať, tak to proste musíš zahrať, či sa ti chce, či nechce. A či emócie počas toho cítiš, alebo necítiš, tí ľudia to nesmú akože rozpoznať. Čiže ten celkový pocit po tých 22 rokoch, keď sa obzrieš za všetkým, počnúť s touto skladbou, povedzme, ktorá, neviem, ty ju celkom aj tak zhadzuješ, ale myslím, akože keď už bola zaradená medzi najlepšie rokové balady slovenskej histórii, tak áno, asi na nej niečo ja presal, nie? Ja som na to veľmi pyšný, že sa mi to s mojim IQ podarilo niekedy, hej.
ale ono je to, je to také, také scestné, keď potom, potom robíš ďalej veci, keď ľudia, ktorí našu tvorbu poznajú, tak vedia, že nie sme iba tá ľahko popíková a ja nejaká, ale že tie pesničky majú aj nejaký iný zmysel, význam a že to človek robí aj kvôli tomu, že keď mne niekto osobne povie, že mu niektoré veci zachránili život, tak ja vravím, že ja som rád, že dokážeme možno aj pod pravo robiť ľuďom krajší deň a krajší život. Takže aj keď to znie ako možno fráza, ale naozaj častokrát sa mi stáva a možno aj na tých našich aktivitách, čo robíme ako výchovné koncerty, že človek chce trošku zmeniť svet a muzika vždy hýbala svetom, menila. Takisto vy, keď ste nastúpili, tak ste vyjadrovali svoj názor a tiež svojím spôsobom ste sa vyjadrovali k tomu, čo sa deje. Takže tá muzika má niekam ľudí posúvať. Super, no v princípe to, čo hovoríš, by sa možno dalo pretaviť aj na určitý spôsob vízie, lebo keď hovoríš o výchovákoch, o tom, že posúvaš ďalej tú nejakú svoju pridanú hodnotu, ktorú si vložil do tej skladby. Je toto niečo, čo ťa stále motivuje, alebo malo by to byť to, čo by malo hnať ďalej mladých ľudí? Neviem, akým spôsobom aj vy, chalani, k tomu pristupujete, že čo by vlastne malo byť tým hnacím motorom, alebo aká by mala byť podľa vás tá vízia? Ako to vy vidíte napríklad s budúcnosťou, keď to máme zobrať v malom meritku tej žilinskej klubovej scény? No jasne. Veľmi ťažká otázka, ľahká odpoveď. Nikdy nekalkulovať, lebo ako náhle človek kalkuluje a ide do toho s nejakou kalkulačkou v hlave, že toto by som chcel a keď urobím toto, tak sa mi to podarí. To sa nikdy nepodarí. Umenie je niečo medzi nebom a zemou. Ja tomu hovorím, že to je taká rúra medzi tam zhora, nejaké nápady chodia, niekomu viacej, niekomu menej. A ten, kto sa k tomu postaví najpoctivejšie a najnormálnejšie, tak dokáže možno si pritiahnuť to okolie tých ľudí, ktorí tvoria jeho komunitu, ktorí ho vnímajú a ktorí mu dávajú naplnenie života. Lebo to je presne o tom, že takisto dobrý učiteľ aj s tými platmi, ktoré majú, tak sú ľudia, ktorí sú tak šťastní ľudia, alebo sú medzi tými svojimi deckami. A sú ľudia, ktorí sú nešťastní a majú 7000-ové platy. A presne to o tom, že ja, moja muzika nie je o tom, že sa budem rozvážať na krásnych BMWčkách, moja oktávka sa mi už rozpadáva pred domom, ale to je jedno. Ale je to presne o tom, že mám naplnenie. K tomu tie aktivity s mladými ľuďmi, tak ja som absolútne šťastný človek a nemusím mať na účtoch ťažké peniaze. No, o tom hnacom motore, ja myslím, že je zbytočné diskutovať, lebo keď si proste kreatívny človek alebo tvorivý, taký sa vlastne rodíš, alebo tak sa nejako proste učíš v detstve, tým sa staneš, zistíš, že máš nejaký talent a teraz len na tebe, že či ten talent ideš vybrusovať alebo ho ideš rozhadzovať, horšie, keď ho proste premárniš. A ty za to nemôžeš, ten hnací motor máš v sebe. To neznamená, že každý, kto si niečo kreslí, kto si niečo brnká na gitare, hneď bude z neho nejaký umelec nakoniec, hej, keď dospie. Prechádza si nejakými rôznymi obdobiami. A títo kreatívni ľudia budú aj ďalej v svojom veku kreatívni. Nemusia sa treba zvenovať hudbe, akože len hudbe, hej. Keď sme pri hudobnej ako besede. A okolo týchto kreatívnych ľudí je strašne veľa ľudí, ktorí to berú len ako takú modnú záležitosť, len na nejaké určité časové obdobie. A tí ten hnací motor majú len dovtedy, dokým to zaujíma babi, alebo to proste je zaujímavé kvôli tomu, že sa z toho dá niečo aj privyrobiť. A to je celé. Tam hnací motor nemusí mať každý. Ten, kto nemá hnací motor, tak väčšinou chodí do práce. Ten, kto nemá hnací motor, chodí do práce. A ten, kto ho má, tak si hľada tak, aby do tej práce nemusel chodiť. Odvážne, aby sa uživil tým, čo vlastne, čím je talentovaný. Lebo to padá z neba, lebo to padá po rodičoch, akože zdedené. Jednoduchá vec, tam hnací motor by som nejak neriešil. Skôr mu akože nedával prekážky, no. Aby sa mohol rýchlejšie stať tým, čím sa stať má. Ja by som možno, že, lebo by ste chalani povedali niečo, ešte Marek by povedal a potom to prehúpneme na vás. Ja to položím otázku ináč. Vieš si predstaviť nejaký dobrý systematický krok? Lebo toto všetko ste povedali veľkú pravdu o hudobníckom srdci, ktoré ak nie je, tak je to faloš. Vieš si predstaviť nejaký dobrý systematický krok pre Žilinu? Lebo ten systém treba. Nie je to vždy len o tom srdci. Ako sa v rozpore s tým dodatok. Dobre, tak ako systematický krok číslo 1 by, keby som robil to, čo chcete vy urobiť,
by bolo, že by som si naštudoval všetky systémy, ktoré vo svete existujú na váš problém. Objednáme letenky. Že, ako naozaj, že toto sú 100% veci, ktoré už sú vymyslené a niekde v rôznych mestách fungujú. Vďaka internetu tam už netreba ani cestovať. Čiže normálne by som išiel a pozrel si, že by som zadal do Google, že how to improve local music. Preto sme zavolali teba. Áno, ja mám systematickú otázku priamo na teba. Že Google ti takto vyhodí, že 10 steps a ty urobíš ako, to, že, a keď pôjdeš takto akože po jednom a samozrejme pozrieš si, že to je zo Sietlu, tak povieš, okay, že ne, menšia trochu, okay, niečo musíme upraviť, toto nebude fungovať, toto vôbec nie, ale toto a toto funguje a začneš to robiť a budeš to robiť dlho. Ja mám napríklad osobne chuť urobiť skúšobne, že no, to sme keď počuť, bude super, ako keby, keď budem mať chvíľu času, dokončím synagogu, ešte mám dve, tri, nie som čítal, že to má byť o 3 roky, dokončenie synagogy. Tu hovoríš 20 rokov, to budeš 3 roky. Akože to je vec, ktorá by ma bavila, ale nie len skúšobne, ale celkovo ako keby ateliéry, že to je vec, ktorá ma veľmi baví, keď sa niečo robí. Lebo my sme trávili dosť dlho času tým, že sme prezentovali, aj stále ako tým trávime veľa času. Už máme ako miesto, kde sa ľudia môžu stretnúť. A ešte by ma bavilo viac, ako keby vytvoriť pracovisko. Ono sú tie pracoviska po Žiline výhodou takého ako trošku spojeného pracoviska alebo spojených skúšobní je presne to, čo ste vraveli, že tie kapely jednak, alebo vôbec umelci, výtvarníci, že ty zaklopeš na dvere vedľa a tam je niekto, kto má sieťotlač a vytlačí ti cover na platňu a máš ho od suseda, ty si mu pomohol v jeho umení, on zase pomohol tebe v tvojom, požičiavajú si ľudia veci, vedia si potom urobiť možno festival, navzájom sa počujú, lebo strašne je to podľa mňa dôležité vedieť aj o tom, že čo robia ostatní, že tu tak strašne veľa to je o tom zlom umení, že neoriginálnych, proste stupidných kopií niečoho iného vznikne, že ani to nevidno, že ten človek, lebo môže niekto v jaskyni urobiť úplne úžasnú vec, ale to musí byť tak autentický človek a potom je veľa takých menej autentických, ktorí naviac ešte aj kopírujú tých menej autentických. Čiže vzniká ako zlá kopia zlého originálu. Takže vedieť o tom, že čo sa deje, čo proste... A to sa nedá akože každý sám. Že tie mašiny a tie softvery a všetko proste... Niekto pozná jeden softver, druhý. Navzájom si to vymenia. Toto by mohlo byť... Nezačínal by som zakladaním koncertnej sály. Že to je podľa mňa ten najmenší problém, lebo dá sa vždycky prenajať divadlo, krčma. Podľa mňa treba začať hlavne hrať a hrať dobrú. Minimálne, iba to potvrdím, jak sme rozprávali tej príhode o tej skúšovni, čo teda ajaci ponúkli všetkým. Asi kvôli tomu, že chceli menej platiť za to, aby sa to rozložilo na viac kapel, však múdro. Že to naozaj fungovalo kedysi. Oni dokonca vlastne mali tú skúšobňu vybavenú tak dobre, myslím, nástrojovo aj technikou, že vlastne sa tam chodilo nahrávať ku vám také tie demače. Ano. Čiže vlastne hneď tie veci, ktoré si vymýšľal, boli zaznamenávané. A to naozaj to, čo proste Marek teraz povedal, čo plánuje, to už raz bolo a proste fungovalo to. Bolo to, neviem, 2 roky to bolo? 3? 2-3 roky, no. 2-3 roky a bolo to šielené. Potom sa to rozpadlo a už sa to nikdy takto nedalo dokopy. Na takom jednom mieste, ako ten úl vytvoriť, taký ten umelecký. Lebo tie priestory boli potom nejako odobraté a to je veľmi ťažko, ako tieto veci riešiť. Možno ak sú tu niekde priestory a niekto o nich vie, tak možno treba zaklopať na tie správne dvere. A tí ľudia nie sú obrnení, oni proste každý jeden možno čaká na tú odozvu. Na mestskom úrade sú šikovní ľudia, ktorý keď zaklopíte na dvere a poviete, že chceli by sme nejaký priestor, tak možno si nájde niečo. Teraz ma napadá, že ešte teda nebojí Robo Jarošťák vlastne sa pokúsil o to podobnú vec a bol to majiteľ hudobného klubu
a pímičné priestory toho klubu, respektíve svojich krčiem, proste prenajmol kapelám za bagateľ. A tiež vlastne sa vytvárali takéto skupinky po 5 skupinách, že vlastne áno, dá sa to úplne jednoducho urobiť. Zaujímavé k tým skúšobňam, ale ešte jedna vec, čo mi teda prišlo z toho, čo sa vravelo, ty si spomínal aj hracie priestory, to, že nezačínate s hraciemi priestormi. Je ich dosť v Žiline? O tom dá sa povedať, že je ich dosť, o tom, akú majú úroveň na hudobný klub, sa teraz nebavme, ale tak priamo možno na teba taká otázka, keď si hovoril o tom, že raz, keď ťa to bude baviť, tak možno skúšobne nejako, ale čo by si povedal na takú priamu konfrontáciu, že prečo nie začínajúca kapela, lokálna a stanica? Prečo je tam tá bariéra? Lebo zatiaľ teda... Nie je tam bariéra, tam, nie je tam nezávisí od toho, že či niekto začína, alebo je, my sme asi ešte žiadnu hviezdu v živote neuviedli, čiže my práve, že máme najradšej začínajúce veci. My máme len ako keby vyhranený trochu názor na to, čo sa nám páči ako hudba. Rozumiem, a to je presne to, že treba to tak hraniť, že páči sa mi, alebo dám niekomu priestor. Máme tú slobodu. Ako máme, keď rok má 365 dní, keď môžem 365 dní robiť niečo, čo mne aj osobne, alebo je, to nie som ja. Ja nie som ani majiteľ, ani je nás 15, 20, možno aj 30, čo ako keby sa podielajú na programe. Keď proste tých 365 dní vieme vyplniť vecami, ktoré sa nám páčia, nám nestojí zarobených 100 eur alebo 200 alebo koľko za to, že tam bude hrať niečo, čo proste nechcem počuť. Nie, že neprajem iným, aby to počuli, ale lebo aj takto, akože my máme, to nie je, že my máme jeden hudobný vkus. My hráme od experimentálneho noizu až po Corbin Dallas. Corbin Dallas už možno naposledy, ale to už, tam sme sa už precitli, že je to asi moc na nás. V akom zmysle moc? Je to proste za... Tomáš, taká debata bola raz a tam to bolo zaujímavé, že my sme povedali vtedy napríklad, že hranica je, ja neviem, či Kilikitua. A pre niekoho je to, že za hranicou alternatívy. Alebo že pre kníhkupectvo Artforum je Dan Brown posledná knižka, ktorú sú ešte ochotní predávať ako pop. Pritom je to niečo, čo ich živí. A že oni už za Dana Browna už nepôjdu. A nie, proste máme to takto. To je, ako by otočil si otázku, že čo si schopný zahrať, keď máš kapelu? Kam máš si schopný proste zájsť, aj, aby si sa treba do toho rádia dostal? Lebo aj? To je aj opačná a teraz strana, si to povedz. Že napríklad ten experimentálny noise nehrá, nie že v Žiline, nehrá okruhu 100 kilometrov okolo Žiliny nikto. Čiže ako pre nich, my sme tu aj pre nich. A keď si môžem vybrať, že tie trochu mainstreamovejšie kapely majú viac miest, kde môžu hrať, tak som si vybral. Ďakujeme pekne. Ale čo sa týka skúšobní napríklad, tak tam nemám ako keby nebudeš chodiť počúvať pri dvere? Nie, že tá skúšobňa je iná vec, akože program je program. Ale ďakujem, že si to rozšíril trošku, lebo samozrejme, že Google existuje, ale myslím, že dobre, že počujú ľudia, teraz to, čo si naozaj zamknutý. Myslíte. To bolo dobré. My sme to strašne už predložili teraz, tak skúsme posunúť tento mikrofón k vám, povedzte nejaké vaše nápady a poďme teda do tejto poslednej časti. Asi, no, budem behať? Alebo... Ja môžem behať. Alebo chceš ty behať? Ja si posedím. Tak ja pobehám. Takže pokojne. Ja môžem uliať vraj. Haló. No čaute, tak ja som Martin, kto ma nepozná, asi skoro nik. No, pár ľudí. A my tu máme Žiline kapelu s môjim kolegom. A v podstate sme sa chceli zapojiť do tejto diskusie s takým nápadom, alebo ja som sa chcel. Fú, mám trému. Na muzikanta zle, čo? To prejde.
Teraz poďte všetci ticho, nech ho má ešte väčšiu. Ja pochádzam z Liptovského Mikuláša. Trošku, no tu som začal študovať, mám tu kapelu a tak ďalej. A u nás fungovala taká vec, alebo skôr by som začal takto. V Žiline je veľa tých akcií, ako sme tu mohli počuť. Teda mne sa to nezdá, alebo respektívne o nich neviem. Neviem o tých akciách. A preto by som... Strašne lepšie to je, keď nikoho nevidím. A preto by som... Zavri teda, oči. Hej. A preto by som navrhol takú vec, alebo respektívne som to už navrhol aj na Facebooku, som to napísal. A u nás fungovala asi rok taká vec, že lokátor sa to volalo. Bola to malá knižočka, ktorá bola v kluboch rozmiestnená a tam boli spísané všetky akcie, nejaké články. Mikuláš, malé mesto oproti Žiline. A ľudia si to radi brali. Teda neviem, či ma asi chápete. Asi moc nie. A chápete? Ľudia si to radi brali a teda vždycky sa dozvedeli, aká bude akcia budúci mesiac. Pre tie kluby to bolo horšie, lebo museli tie akcie naplánovať mesiac dopredu a vždycky pred vydaním tohto čísla, ale je to niečo trošku iné ako na internete. Lebo ľudia tie veci dostanú do ruky. Je to už teraz také až proste čudné. Dostanú nejakú knižku, môžu si ju zobrať dokonca zadarmo, podporiť ju dobrovoľným príspevkom a zistia, čo bude budúci mesiac napríklad tej Žiline, ak by sa to tu realizovalo. A to je tak asi všetko. Dobre, takže taký v princípe nápadik. Urobiť taký malý newsletter, ale nie taký, že ti príde do mailu, ale taký, že si ho chytíš do ruky priamo v podniku. Pani, čo si myslíte takýmto spôsobom, Marek, možno aj u teba? Keď to niekto chce robiť, ja mu budem posielať program. Keď to bude za normálne peniaze, tak to aj ako keby prispejem. Ale bolo tu x takých pokusov, skončili zle. Tak my budeme ten XY typ. Môže to fungovať. Podľa mňa v dobe internetu už naozaj by to nemal byť. Ako že je to skôr zbytočnosť, ale keď niekto to chce tlačiť, niekto... my napríklad tlačíme náš program papierový z takej tradície, z takej, že niekto si to naozaj zoberie. Jedného človeka poznám, ktorý naozaj že nemá internet a chodí. A to je zaujímavý človek, ktorý chodí na všetky akcie v meste. Všimnite si ho, pán s takou taškou. On dokáže, to je jediný človek, ktorý vie, koľko akcií sa tu koná. Vrátane tých, ktoré nie sú nikde. Úplne, že nikde. Že on aj aktívne vyhľadáva informácie. Ja nedokážem dneska pochopiť, ako, dokážem pochopiť, či niekto zabudne, lebo to sa aj mne stane, ale nedokážem pochopiť, ako niekto nevie, že sa niečo deje. Každá vec má stránku, web stránku, kde každá vec má už asi aj Twitter a Facebook a každá vec, ktorá existuje, má newsletter, ktorý posiela na mail, do ktorého sa... Ja som prihlásený do stovky newsletterov, lebo chcem vedieť, čo robia. Iba proste mi to chodí dennodenne na mail 100 e-mailov. A proste ja to iba tak preletím a viem, čo sa deje od Viedne po Prahu. Vyberám si, zaklikávam špecificky veci, ktoré nechcem prepásť. Ani jeden post na Facebooku. Sú ľudia a inštitúcie, od ktorých nechcem prepásť. Ani jeden, pretože to sledujem. Ok, som taký aktívnejší divák, ako pozerám si plagáty, bo ma zaujíma, ako to vyzerá. Ale podľa mňa, ako, keď iba v jednom meste je človek, tak nemôže akože minúť akciu. Je to, mňa napríklad prekvapilo. Človek spoločenský akcie vyhľadáva, tak v zásade musí proste obľubovať spoločnosť, takže musí mať nejakých kamarátov. Minimálne už ty ti povedem. Hej, ale predstav si, že na vysokej škole v Žiline nájdeš ľudí, sme robili taký výskum, ktorí sú tretiaci, štvrtáci, že 3-4 roky chodia do Žiliny. Oni neboli ešte nikde, iba na hlavnej stanici a v Úlava. Oni nevedia, že je tu mestské divadlo, oni nevedia, že je tu námestie, oni nevedia, že je tu štátny komorný orchester, že tu je galéria, stanica, ja neviem čo všetko. Istý čas vedeli, že Smer, lebo bol blízko vysokej školy. Čiže ako hej, no ale ja neviem, akože že
Ale oni sú aj šťastní, ale tu je nešťastný človek, ktorý nevie o tom, že sa niečo dialo. No. To je ale zase nenachádzame sa na Manhattane, že tu je proste 10 000 klubov, však v celej Žiline je zo pár podnikov. Takže zase by som povedal, že zase sú to zbytočne vyhodené peniaze, podľa mňa. To som povedal aj Lukášovi, ale dá sa to robiť aj inač. Potom sa možno dostaneme aj k tomu, že ako sa to teda dá robiť. A ďalšia otázka vidím už. Ja som Roman, ahoj, a nie som alkoholik, len mám nádchu. Ale zase pijem to kľudne. Lebo už som počul odzadu, že čo tu robí. Ohľadne toho newsletteru, ja by som asi povedal, že to je možno skôr na majiteľov klubov, že či by do toho išli, alebo nie. Ja neviem, či tu sú nejakí prítomní okrem... Ale Roman, vieš, ako to je zase o tom, že... Prepáč, ešte kým položíš otázku, že... Ty môžeš vždy. To by sa museli zase dohadovať všetky majiteľe klubov o tom, že či tento piatok dáme túto akciu. Lebo my zase máme túto zabukovanú. Jasné, jasné. To sa nikdy nedá dohodnúť, predsa. Ja, ale pokiaľ... Lebo ty predáneš si zákazníkov do jedného klubu. To... Ale nie, okay, to je super, že sú dve akcie v jeden deň. To je v poriadku. Práve, ty si môžeš ako zákazník vybrať, lebo niečo začne o 7, niečo o 9 večer, niečo o polnoci a potom si nepamätáš. Hm. Hej, takže, ale tie prvé tri máš, ako sa vraví, že máš veľa zážitkov a malo spomienok. Čiže je to fajn v princípe, ale podľa mňa je to otázka skôr na majiteľov klubov. Ale neviem naozaj, či sú tu. Sú tu muzikanti, alebo je tu nejaký majiteľ klubu ešte? Nie, zatiaľ to vyzerá tak, že ich budeme musieť jednoducho koordinovať. Pozvánky dostali? No tak nie koordinovať, treba ich sem dotiahnuť, lebo to je presne, oni nevedia prísť sem a potom sa sťažujú zase na niektorých muzikantov, že prečo oni nechodia k nám, lebo presne ako sa teraz zachovali oni. A skôr, ja by som asi navrhoval jednu vec, že to, čo tu podľa mňa chýba v Žiline, áno, tú skúšobňu, to si pamätám a ja to ešte vtedy, ja som si spomenul, že vlastne však 2 dni voľná, ešte kedy si som tam chvíľu bol 2-3 dni. A to je fajn. Tá skúšobňa bola super a tu momentálne podľa mňa, čo sa týka muzikantov v Žiline, chyba komunita muzikantská. Sa tu poznáme všetci navzájom? Vítaj v nej, môže sa to začať. Ale poznáme sa všetci navzájom? Prečo? No to je chore. Už len toto je chore. A potom si môžeme, že a ja som mal na koncerte 5 ľudí, i ja 7 a tak ďalej, hej. Ale však sa poznajme najskôr, vytvorme si komunitu, nemusíme čakať na Mareka, je to zaneprázdnený človek, za 3 roky prídeme do jeho luxusných skúšobní, dovtedy si zožeňme niečo iné, naozaj sa rozbehneme, sú tu ľudia, ktorí chodia na univerzitu, ktorí tam majú možno nejaké kontakty, treba tam prísť, opýtať sa. Univerzita má veľmi veľa priestorov, ktoré sú nevyužité. Takisto treba ísť na ten mestský úrad, tak si to rozdielme, dohodneme sa, urobme si komunitu a poďme týmto štýlom. Vytvorme si priestory, kde môžeme pracovať, skúšať. Nikto nebude podľa mňa, keď nás tu je, ja neviem, koľko tu je interpretov, kapiel a tak ďalej, ale podľa mňa sa dá urobiť aj normálny hlupý rozvrh, že dobre, tak od 12. do 10. sa každý deň tu dá hrať. Dajme si každý, keby chodil 2 hodiny hrať denne, skúšať, tak tu môžeme Prešov zakopať. A budeme o mnoho lepší, keď si ideme súťažiť akože. Takže podľa mňa tá komunita asi tu v tejto chvíli chýba, takže vytvorme si muzikantskú komunitu a potom fungujme. To je zaujímavá vec, že väčšinou, keď niekto príde zo Žiliny na stanicu, väčšinou, to naozaj bagatelizujem, tak chce hrať koncert a nezabezpečil ani to, že aby sme ho my za tých pár rokov dozadu vôbec spoznali. Že prvá otázka príde koncert. Ale nepríde, že ja som Jano, tu hram, tu mám kapelu, skúšam, príď sa pozrieť, alebo že mne sa zdá, že ako keby tí hudobníci v Žiline boli najskrytejší ľudia zo všetkých. Vidím sa tomu, lebo... Že ja potom, domáme, že keď dostanem taký e-mail, že Google, ani Google o ňom nevie. Vieš, ale už chce koncert proste. Že veci, ktoré začínajú koncertom, sú divné a podozrivé. Druhá vec je to, že na to, aby hudobník nabral tú odvahu a prišiel sa opýtať na staničku, že chcem tu hrať koncert, naozaj potrebuje tú odvahu. Nemyslí si možno, že je aj dosť uzavretá voči len tak niekomu, ako komunita? Akože ktokoľvek tam môže dennodenne prísť a predstaviť sa, porozprávať, tak ako si ty prišiel. OK, ty si najprv sa ozval na internete, že skápal pes a potom, ale že to, lebo ja neviem, že nám niekto pošle napríklad, to je obdobná situácia, že niekto nám pošle žiadosť o prijatie do zamestnania. Ako automaticky to letí do koša.
pretože keby vedel, kam posiela túto žiadosť, tak by vedel, že sa tam neposiela žiadosť o prijatie do zamestnania, lebo tam nikto z nás nie je zamestnaný. To znamená, že zamestnanie neponúkame. Čiže už automaticky viem. A to je to isté, keď niekto proste napíše taký ako zlý e-mail, alebo to je ďalšia vec, že zo Žiliny posielať e-mail do Žiliny je tiež blbosť. E-mail sa posiela tam, kde sa nedá dojsť peši. Na stanicu sa dá dojsť peši. Čiže že nechcem dostať e-mail zo Žiliny, že či sa dá hrať koncert. Máme ďalšiu otázku? Ja mám ešte jednu príhodu, keď sme pri tom koncerte ešte. Poďme na príhodu. Lebo, tak sme zaspomínali na tú skúšobňu. A tiež bol taký problém, že vlastne, že koncert si musíš vybavovať v tých dobe, to bol 95. rok, či 6. 95. tak nejako to bolo. A bolo s tým veľa starostí niekde zajednať nejakú sálu a každý chcel dopredu nejaké peniaze a tak. No a jeden náš, teda bohužiaľ už tiež nebohý priateľ Vladko Mičuch vymyslel sa začiatý nápad, jak si pamätáte, ten podchod pod stanicou. Tak proste bubeník bol elektrikár, vytiehol z lampy pouličnú elektriku, zobrali sa rýchlo komba, rozstavilo sa to, samozrejme deň, dva, predtým sa to rozkecalo po meste. Boli proste dva podniky, kde chodili všetci ľudia, Družica, Nosorože, blablabla. A naraz prišlo proste 200 ľudí do toho podchodu, odohrali jedna kapela, odohrala druhá kapela, rýchlo sa to začalo baliť a keď sme to nosili na skúšobňu, už prichádzali policajné auta a bol po akcii. Bolo to výborné. Že si na to doteraz akože z našej generácie spomíname. Ja? Spôsobil to proste jeden šialený nápad iba, že urobiť to takto. Čiže hľadať aj v tomto originalitu nejakú cestu, ako nespoliehať sa na tú stále nejakú inštitúciu, že to niekto za teba zabezpečí, že ti niekto donesie aparát a že to proste niekto cvakne a zariskuje. Proste hľadať ináč, nejak ináč. Tomu sa nezhovorí marketing. To je častá taká výtka, že napríklad, že prečo mesto nerobí na námestí koncerty žilinských kapiel? Podľa mňa je to iba o tom, že nikto na meste nevie, že, nejak, že tieto kapely zrovna, ktoré sa sťažujú, no, sú tu. Že je to tak? Je to tak. Treba Dobre. Sa im pripomenúť. Nejdeme sa pobiť. Ja osobne tiež teda si myslím, že možno tak z polovice aj niekto vie o tom, že sú, ale aj mesto dáva určitý priestor. Ale mohlo by vedieť viac ľudia, mohlo by priestor viac. Na meste nie je žiadny hudobne vzdelaný človek. Čiže on tam... No dobre, ale tak treba potom zobrať mesto do rúk. Nie, že sa sťažovať na mesto. Treba sa tam zamestnať a ponúknuť im, že dobrý deň, ja som Roman. Ja vám pomôžem s hudobnou dramaturgiou žilinských kapiel v roku 2016. Urobil som to pred 8 rokmi a odvtedy som pre mesto moderoval dve akcie. Bol som na blackliste. No veď dobré, ale za 8 rokov sú tu už rôzni primátori. No veď čak už teraz, áno, už sme zase kamaráti. Už som nie, moderoval akože teraz s každým novým primátorom... Vieš, ako čo ti na to povedal? Neskôzime do politiky, to by nie, bolo super. To, vážne je to ale situácia k politike, že ja keď som niečo raz riešil... Tak ja som si dal vtedy záväzok, že budem chodiť každý mesiac na mesto. A vždycky som si vybral nejaké oddelenie a tam som išiel, som sa zoznámil s nimi a pamätám si také stretnutie u primátora, kedy sa ma opýtal, že čo treba. A ja, že nič, že iba som prišiel sa opýtať, že čo riešite a povedať vám, čo riešime my. On povedal, že také stretnutie ešte nezažil, že by niekto sa neprišiel so sťažnosťou alebo požiadavkou na peniaze. A ja, že nie, že tak ako pol hodinu sa bavme, že čo máte vy nové a čo máme my nové a ako založme takú tradíciu, že sa budeme... Že podľa mňa ten svet funguje jednoduchšie, ako sa zdá. To určite tu nejde ani v princípe o peniaze, tu ide skôr o to, povedzme si otvorene, tu priestor pre to, ale to zase sa vracem k tomu, čo som hovoril pred chvíľou k tej komunite. Tu momentálne nie je priestor na to, aby sa 5 kapiel dalo dohromady a povedalo, poďme si zahrať, ja neviem, k Ferovi. No lebo tu nemáme takého Fera. Ja neviem, teda máme niekoho niekde, nejakého kamaráta, alebo čo, ja nepoznám, ja poznám teba, že máš tieto veci, dozvedel som sa o Jožkovi, že má kolečko, a proste, ale tým to hasne, ja neviem, ja som možno vyžeral ako blbec, ale som Lukášovi napísal na Facebook, kde je tento klub, ktorého mám problém vysloviť to meno. A ja som to nemohol nájsť, ako. Sú aj iné,
Áno. Je mestské divadlo, je babkové divadlo, kde sa dá niečo zahrať. Je bulvár. V babkovom divadle zase mladá kapela hrať nebude. Sa bežne hráva. V mestskom divadle asi tiež v nie. V emocii sa hrá. Ja poznám jednu country kapelu, to je podľa mňa najhranejšia kapela v Žiline. Oni hrajú každý útorok či stredu. No máme, že 50 koncertov do roka v Žiline. Hrávali u Jakuba, teraz hrávajú, neviem, kde, niekde v nejakej vieche. Je to spojené ako s pitím alkoholu, no, ale hrajú. To je v poriadku, to sa nevylučuje, ale... OK, dobre, čiže mali sme skúšobne, mali sme priestory. Myslím, že bola aj ďalšia otázka, ktorá mala padnúť. Neviem, či môžeme prejsť teda, aby sme sa nejako nezaciklili do tých politických vecí. Čiže z toho, čo som pochopil, odložiť trošku ješitnosť a snažiť sa ísť za tými hore a nečakať, kým oni prídu za nami. Asi. Dobre, tak nech sa páči. Tak čaute, ja som Kubo, kto ma nepozná, to som ja, ahoj. Ja by som nadväzal, ako Sveťo povedal, bol tu jeden človek, vďaka ktorému tu tie kapely vedeli fungovať a mali prístroje hrať, a to už je bohužiaľ nebohý Robo Jarošťák, ktorý mal klub, ktorý hral od dead metalu až pod hip-hop, vždy nemal problém s domácimi kapelami, ktoré sa dohodli, spravili si akciu, hralo sa každý týždeň dvakrát, niekde cez týždeň, cez víkend. Obrovskú výhodu mal v tom, že tým, že aj jeho brácho bol muzikant, tak tomu proste rozumel, ako to funguje. A hlavne mal aj tú slabosť pre nich, že ponúkal všetky tie priestory, ktoré mal v tých svojich kluboch, tie pivnice, a prenajímal to kapelám za tie smiešné peniaze. A tam práve bolo, ako vravil Boris, to podhubie nejaké kvázi za neho fungovalo, že sa tu stretávali a boli aj tie koncerty. No práve možno Žilina čaká na niekoho takéhoto, ktorý príde s niečím týmto. Možno, že v tom kolečku to opäť takto ožije. To neviem. Teraz vnikol, uvidí sa, že možno, že sa to nejako posunie týmto smerom pozitívne. A čo sa týka ohľadom toho mesta, ako vravil Marek, podľa mňa ja vidím problém, čo je najväčšia akcia mesta, napríklad staromestské slavnosti, je v tom, že je to akcia na kľúč, ktorú si mesto objednáva od produkčnej agentúry. Ja si myslím, že mesto Žilina je dosť veľké mesto na to a má dosť aj kompetentných ľudí na oddelení kultúry, že by si to dokázali zorganizovať sami, bez toho, aby dávali požiadavku agentúre, že tu vám dáme takýto balík peňazí, urobte nám to tak vtedy a my sa proste o nejaké... Z toho, čo ja viem, tak je to proste oveľa, oveľa lacnejšie, keď to pre nich urobí tá agentúra. No. To je akože celý kameň úrazu. Tiež raz som, či dvakrát som robil program staromestských alebo pomáhal. A bolo to, že to, toto, za aké peniaze to oni dokážu spraviť, nedokáže nikto. No, oni majú tie kapely zabukované. Lebo oni tým kapelám... Ja viem, že oni majú robia balíček, 20, áno, oni majú ale, učiť, ale stále je. Na staromestských je veľký kus programu, ktorý nie je cez tú agentúru. No a ten si myslím, že ten kus by mohol byť ešte a väčší, ten, s väčším kus, zastúpením on lokálnej bude, scény. On bude väčší, len treba chodiť na odbor kultúry a pýtať sa a žiadať. A... Tam tie dvere sú není také privetivé ako... Druhá vec je, že koľko ľudí sa snaží o to. To je druhá vec. Čiže na to sme tu teraz my spolu asi. Ale jedna vec, čo sa mi veľmi páčila, že hovoril si o tom, že treba čakať, alebo možno, že sa čaká na toho ďalšieho. Pani, myslíte, že treba čakať na nejakého spasiteľa, alebo... Ja by som to nevidel takto, že čakáme ja rozumiem, na spasiteľa, ale áno. Že robot to chápeme proste sa. Nerobil... nejako, že by to robil, aby sa ukazoval, on to proste robil, lebo chcel pomôcť tým kapelám a chcel, aby tá Žilina žila. Keď bol Smer, boli akcie, boli aj tie letáky, ak sa vravilo, že v kluboch boli letáky, bol leták Smeru, kde každý týždeň proste bola akcia od dead metalu po hip-hop, každý si mal vybrať, mohol si ísť hocikedy, hocikam. Keď si mal nejaký... Tak dalo sa. To bolo aj o tom, že Robo, keď niečo robil, tak... Kapela dostala full service, Robo si vedel, tak sa zariadil vynikajúci zvuk, že žiadna kapela nemá svoje predky, ľudovo povedané. Má svoje nástroje vybavenie, ale keď niekto prišiel ku Robovi, tak mal isté, že Robo si vedel zmanéžovať vynikajúci zvuk za normálne peniaze, urobil malý ekonomický zázrak, že proste v dnešnej dobe kapela, ktorá má fungovať, tak musí hrať na dobrých aparátoch. A celé to je o tom, že možno je v Žiline 6-5-6 priestorov, kde by sa dalo hrávať, ale tam je ten základný problém, že keď tam dojde kapela a má šušťať na starých vermonách, tak to sa robiť nedá. Čiže odradí proste ako diváka. Áno, áno, takže to je skôr antireklama, takže ja to vidím jedine v tom, že sa tu zriadia dve normálne aparatúry, ktoré by fungovali v tom klube,
ktoré by tam ten človek do toho zainvestoval. A to by, to je vec aj na sponzorov. Tu je neskutočne veľa dobrých firiem, ktoré aj normálne fungujú. A tu nie sú až také obrovské položky zariadiť niečo také, aby tí mladí ľudia sa mohli odprezentovať. To znamená, že keď som majiteľom veľkej firmy nemenovanej, tak pre neho je to absolútne nič, kde dokáže v podstate mladým ľuďom tak trošku otvoriť to pódium, aby sa mohli ukazovať, aby mohli hrať, aby ten organizátor nemusel byť závislý na tom, že kurník šopa, tak ja zoženiem 500 eur na nejaký špičkový zvuk a ten zvuk tam už bude stáť a iba si bude prenajímať nejakého normálneho dobrého zvukára. Ktorý... Alebo to ponúknu niekomu, kto sa tým živí, že proste ponúknu mu akože stabilný program na celý rok a áno. Ten a človek nemusí brať akcie iné. Nejaké bokovky, áno. Ale proste bude sa venovať tomu, čo vlastne akože uživí. Takže to... V jednom klube, alebo v dvoch priestoroch, alebo v troch. Áno, áno. Ale my sa tým dostaneme určite. Ale tak sa staňte niekto ale majiteľom klubu. No presne, jak Lukáš povedal, to je ako kapely nečakajte, že sa niekto zjaví, lebo keď sa niekto zjaví, tak to už budete možno bradatí a plešatí. My už sme urobili 100 alebo 200 koncertov a ešte nikto z nás nie je majiteľom klubu. Prístupy sú určite rôzne. Môžeme ďalšiu otázku? Vidím, že je nachystaná. Dobrý večer, ja som Charlie San a s chalami máme kapelu Forever a už keď toto počúvam, tak určite každý proste má nejakú tú svoju pravdu a my sme tu napríklad v Escape vystupovali a stalo sa to proste neúplno náhodou, ale povedali túto Romanovi, ktorý hrá na bicie, že či náhodou nemá čas, robili tú akciu proste 5 minút a on zavolal mňa a potom ja som proste zavolal Matúša a zrazu sme sa tu nejako ocitli a hrali sme tu a napríklad ohľadom tých staromestských slávností. Tam sme sa chceli tiež dostať a vedeli sme, že preto musíme niečo urobiť. Tak sme tam prišli na tie staromestské slávnosti, teda na mestský úrad, za jedno pani, normálne sme sa pýtali na oddelenie kultúry, všetko sme si zisťovali, proste tak, ako sa to má, lebo tam vlastne ide iba o tú snahu, ako ste sami vravili, že ten, kto sa veľa snaží, tak proste nejaké ovocie príde, samozrejme, že nie hneď, lebo nám to možno podarilo asi po nejakom roku a pol, alebo tak, ale skrz tieto staromestské slávnosti nás proste napríklad zobrali aj do Rajeckých, potom napríklad v Emocii sme hrali preto, lebo sme tam prišli sami a povedali sme, či, no pýtali sme sa, že či by sme tam mohli hrať a dohodli sme sa normálne úplne seriózne, lebo tam ide proste o ten kontakt, presne ako ste vraveli vy, že prišli sme napríklad aj na Zarečie, tak sme zavolali proste tých chalanov, že nech sa proste prídu pozrieť a tiež sme sa tam s nimi nejako dohodli, že sa na tom dohodneme všetci spolu. Takže v konečnom dôsledku tu ide len o tú snahu. A tiež každý proste nemôže byť hudobník a hviezda. Tam ide o to, že každý má nejakú tú svoju cestu. A každý to má proste podľa seba, podľa mňa aspoň, neviem. Super, tak prezvenujem aj nejaký pozitívny. Ďakujem vám, ďakujem. Z publika, to je super. Napríklad sa mi páčilo aj to, že spomenul teda kolega, že hral tu. My takisto sme začínali ešte v inej organizácii, ešte keď to bolo Odpoj sa ako klub. Ja zase, čo ak za seba môžem povedať, si myslím, že konkrétne tento priestor je málo propagovaný medzi ľuďmi, lebo možno aj z tohto by mohla byť skúšobňa, kde by sa tí hudobníci nejakým spôsobom mohli prejavovať. Ale o tom potom. Máme ešte nejakú otázku? Máte priestor, môžete sa vyjadrovať. Ako sa pozerám, tak stream nám spadol, takže... A ešte doma, keby som mohol povedať, tak tej skúšobni. My sme doma napríklad skúšobňu hľadali s Romanom 4 mesiace, tú prvú. Tu sme našli na Zareči vo Vitale, proste v kancelárskych priestoroch. Odtiaľ sme po roku museli ísť preč. Ďalšiu skúšobňu sme mali na Sasinkovej. A teraz sme ďalšiu skúšobňu našli proste v priestore, kde bola nejaká knižnica. Takže zase je to len o tom normálne, kto sa ako snaží. Tvoja príhoda úplne, ak to odľahčím, v 79. sme skúšali dole v pivnici, to znamená, že sme si povedali, že máme tak 3-4 minúty, kým dobehnú susedia. Chápeš? Takže, čo si dáme dneska? Tak, dáme si jednu pesičku. Raz, dva, tri, štyri, odohral si si ju, už prišli, my už končíme. A išli sme hore. Čo? Ako trvala tá skúška 3 minúty, ale každý deň, keď dáš 3 minúty, jednu pesičku, dáš to proste. No. Za týždeň koncert. To také bolo, to bolo skúška na koncert. A to bolo 89. Dobre, máme nejakú ďalšiu otázku? Mikrofón môže putovať, ale nehambite sa. Či už sa minula studnica múdrosti? Otázka na Mareka a na stanicu a na priestory.
či ostávate vo vašom vyhranenom štýle a vyvaroval by som sa slova, aj voči tvojej osobe by som to chcel povedať, nepoužívaj prosím ťa slova dobrá a zlá muzika. Podľa mňa existuje hudba iba, ktorá sa tebe páči a ktorá sa ti nepáči. Nie, to, tak ako ja, mne, ja som to len... niekoľkokrát povedal, ano, že, mne, ale že nech sa počuje. Už ujde mi občas. Ja viem, ale mne, ja viem, ja úplne pravím toto, čo, že hudba je len jedna, akože, ale a dobrá a zlá môžem používať. Ale nemyslím tým žáner, nie je žiadny zlý žáner. Podľa mňa neexistuje dobrá a zlá hudba. Len tá, čo sa mne existuje. Páči a mne Ježiši, nepáči. Sú akože fakt zlé hudby, no čo si blázon. Ja si to nedovolím tvrdiť. Sú len kapely, ktoré ešte nemajú nacvičené. Ale no, to nie je zlá hudba. Napísané. To nie je zlá hudba. To je len hudba, ktorá sa ti nepáči ešte v tom štádiu, ktorá je. No, dobre, ale to je jedno, to je na dlhú debatu. Hej, či ostane teda stanica Zariečie taká vyhranená v rámci toho, čo robíte, alebo či sa bude otvárať hranica? Možnosť priestoru aj pre hranica iných sa muzikantov. Otvára 15 rokov, sa posúva, posúva a už podľa mňa sa nedá posunúť ďalej, ale to každý rok sa nám zdá, že už sa nedá posunúť. By ste boli na trati a chodili by cez to vlaky. Nie, akože, neviem. Je veľa ešte viem ako vtipné príhody, zakončíme to. Hej, hej, vtipnú príhodu? Nezverejnili sme to ešte, ale mohli by sme zverejniť návod, ako sa dostať na stanicu hrať inak ako cez program stanice. Je množstvo akcií, ktoré organizuje niekto iný na stanici. Že napríklad, keď napíšete Fest Anči, je ako, to je cesta, to je tak to proste najväčšia akcia na stanici Fest Anča, je festival animovaných filmov, ale má aj hudobný program a my niekedy vyravíme, že dobre sa stalo, lebo by sme ich nezavolali a oni hrali na Fest Anč. Čiže to je taký vtip len, že dá sa tam dostať zadnými dverami. A pritom ako tam sa nechceme, že my nikomu nebraníme hrať, iba proste nemáme viac miesta, tak si vybereme to, čo sa nám viacej páči. Dobre, aby sme sa už... Lebo je to aj o tom, ako, že z časti je to o tom, že máme nejaké publikum a chceme ako keby to publikum držať... Ako rozširujeme obzory, no. Ale každá kapela si musí... Ale my nie sme hudobný klub, to je základ. Že my hráme 2-3 koncerty do mesiaca. Čiže že tam je oveľa viacej kina a cestovateľských akcií a diskusí a workshopov a výtvarných. Čiže, keby sme boli kolečko, ja sa strašne teším, keď je tu Smer a kolečko, nie vo vláde, ale ako... Kolečko ako strana. Skončili sme pri politike, takže... Lebo nám to ako... Ja strašne rád ako posuniem ten kontakt, že Ježiš, máme tu kolečko, hrajte. Smeru chyba kolečko. Akože Jožkové telefónne číslo je u nás ako dennodenný nástroj, ktorý niekomu dávame. Že my nechceli sme byť nikdy hudobný klub, ani nie sme, takže... Ja to iba k tomu by som povedal, že každá kapela si musí tak trošku sa zmieriť s tým, že v niektorých miestach sa hrať nebude. My v živote nebudeme na pohode, lebo my sme pre organizátorov kapela mainstreamová, až neviem aká, aké, samozrejme potom také tie undergroundové kapely, ako je Hex a tam hrajú. Takže, ale ja to, my sme sa s tým zmierili, že proste keď niekto má nejakú svoju koncepciu, tak to je úplne normálne pre Boha, veď je absolútne demokracie, je všetko. Takže každý má nejaké svoje vyhranenie, takže... OK, tak keď už máme tú demokraciu, tak máme priestor na jednu poslednú otázku. Tak si dobre rozmyslite, lebo viac už nebude. Môžem ja? Takže... No jasné, nech sa páči. Ostal pri mne mikrofón, tak asi... Tak to bol osud. Ja. Takže ja som Opi, neviem, čo ma niekto pozná, nepozná. Možno by som na tú pohodu, keď hovoríš, lebo takisto to poznám, hej, čo je pop, čo není a tak. A takisto pre tých svojich majú inak posunuté hranice. Tak myslím, že aj tu, keď sú nejakí organizátori v Žiline, myslím napríklad tú staničku, že možno sa viac venovať tým lokálnym umelcom, aj hudobníkom a tak, že aj keď ich človek nepozná, možno sa snažiť to podporiť, lebo sú to naši, dať im priestor,
A takže možno sa tak patriotsky trocha pozerať aj na to. A tým podporiť tú Žilinu. Musíme sa skamošiť. To je ako základ. Že veľmi zle sa hovorí kamošovi, že koncert sa nedá. No, ako naozaj to je... A to je všetko asi o tej komunite, na ktorá to chýba. Na stanici je 15 ľudí alebo 20 každý deň, s ktorými sa dá skamošiť. A ktorí majú ako keby prístup do programu. Buďme kamoši. Čiže nás vedia aj naši barmani obísť dokonca. Zorganizovať si občas akciu proti nám. Akož starším napríklad. Barmani nie, že by boli barmani, ale že sú mladší. Je to fakt o tom, že my sme tam proste každý deň a je tam otvorené a treba tam prísť a sa skamošiť. A zavolať nás, že my nevieme, že kde máte skúšobňu. My by sme tam už možno boli. Na staromestských slávnostiach sa chodíme dívať, že keď hrá. A nejdeme si tam pozerať veci, ktoré sme videli cez rok. Neviem. Akože... A na YouTube sa to dá zavesiť úplne stále. Čiže posielať to asi. Alebo ja neviem. Netuším, že ako to funguje. Ale myslím, že hlavne... Roky tu my musíme ľudí robí program. Asi cestu k ľuďom, lebo častý problém je, všetko sa dá zvládnuť. Skúšobňa sa dá zvládnuť, dá sa urobiť koncert, ale by tí ľudia prišli, lebo na Staromestské príde, ja neviem, 30 000 ľudí, hej, a potom sú v podnikoch koncerty a tam prídem a je pár ľudí. Možno v prvom rade tú cestu k sebe, naozaj vám tak, ako sme si tu vravili. Hej, lebo není to o tej jednej kapele, lebo my musíme naučiť ľudí, aby vyhľadávali tú... kultúru. Nie, by som to úplne... Tak lebo... Nikoho nič netreba učiť. Ty proste musíš byť tak dobrý, aby na teba prišli z radosti všetci. Alebo tak zaujíť v danom momente originálnosťou, že sa na teba budú hrnúť davy, alebo sa bude o teba rozprávať. Ľudí nemôžeš naučiť niečo mať rád, Není to tam. Hej? Ono to tam bude časom. Tak, ako, na seba treba zdokonalovať, nie ľudí. Ale oni nevedia. Ale v dnešnej dobe sú ľudia kultúrne mŕtvi. Väčšina ľudí je kultúrne mŕtvi. Že až zakázaná skupina a dostala ten punc z tej skupiny. Ale ja by som to je základ, nás nezaujíma väčšina ľudí. Z tohto mesta, keď bude chodiť 4% ľudí na koncerty, máme na celý rok, ako keby som bol majiteľ klubu, sa topím peniazoch. Keby 4%... Ale tak napríklad si hovoril, že prišla skupina, či ten Španiel z Gír, ale neviem čo, a mal tam 30 ľudí. No ja neviem, či to je... Ale je to tak. Či ho to naplní tých 30 my máme, ľudí. Že toľko ľudí u nás hralo koncert pre 30 ľudí. Ale keby tam chodilo 200 denne, že sú nevadí naučení... To tiež. Ale bolo by to aj pre toho umelca lepšie, aj pre ten podnik. Bolo, ale však robíme na tom, že ale... Ako koncerty pre 30 ľudí sú úplne perfektné. Že to je... Tam je naozaj... Tam nemusíme kontrolovať lístky, tam nemusíme... Tam všetci počúvame. Je tam tak ticho, že sa dá krájať. Ako náhle už sa prehúpne počet divákov cez 200, tak 50 stále fajčí vonku, 50 stále sa snaží dostať na záchod, 50 stále chce ísť na pivo a... Tiež tam nie je ako viacej. Že... OK, takže myslím, že začína sa nám toto tak trošku, vidím tam vzadu sa urobilo jedno mužstvo, tu je druhé. Ak má byť naozaj úplne posledná otázočka, ale Janči, hneď po jej položení zobrať mikrofón z rúk, prosím. Nech sa páči, Roman. Takže položí sa otázka tak, áno. Janči, hneď brať, dobre? Dopovie sa, len sa nadýchne, už to ide preč. Poprosím bez vulgarizmu. Ja som, ako, nie je hlúpy ten, kto hovorí, ale ten, kto myslí. A čo sa týka toho, že či hrať koncert pre 5, alebo 10, alebo 20 ľudí, alebo 5 000, zažil som aj pre 5, 10, aj 5, aj 2 000, aj dokonca raz ich bolo 5 000 omylom. A to bolo fajn, všetko. Čiže toto nie je problém. Problém je, a to nemá byť ani otázka, to som len chcel povedať, že asi naozaj si skúsme tu utvoriť nejakú tú komunitu medzi už ľuďmi, ktorí možno nie sú až takí činní, ale majú ešte čo povedať k tomu, čo zažili, aj keď doba sa výrazne zmenila v rámci týchto záležitostí niektorých. Ľudia, ktorí sú stále činní a ľudia, ktorí chcú začať byť činní ešte viac. Takže
môj názor je to, kľudne s tým nesúhlasíte alebo súhlasíte, že vytvorme si tú vlastnú komunitu muzikantskú, aby sme vedeli sami o sebe. S týmto súhlasíme, myslím, že k tomu sme sa už dostali. Ďakujeme za vaše podnety, za diskusiu a myslím, že na záver ešte raz veľká vďaka našim dnešným hosťom Marek Adamov, Svetovlad až Boris Letrich. Myslím, že si zaslúžia potlesk. Ďakujeme veľmi pekne. Aj, tak ja mám ešte pár slov na záver. Jednak to, že ďakujeme vám aj za trpezlivosť, my sa tiež učíme robiť nejaký takýto formát. Pár vetách iba zhrniem, že čo ďalej. S Lukášom sme sedeli, asi 10 minút na káve, niečo vymysleli. A bez tabletov to nedokážeme povedať, pretože to musíme všetko čítať. Takže to, čo sme robili doteraz, ste možno že zachytili. Lukáš, čo to bolo? Kapely? No tak bez toho, aby sme to čítali. Kapely hrajú v uliciach, hej, to sa začalo. Dokonca, ak tu vidíte túto veľmi šarmantnú slečnu s veľmi šarmantným pánom ozvučovačom, tak tá chodila natáčať tie kapely. My sme robili totiž takú kvázi kampaň, kde sa zase ukázalo trochu aj to, do akej miery sú ochotné kapely niečo spraviť, pretože sme ich vyzvali, poďte zahrať do ulic akustickú pesničku, jednu, dve, budete natočení, bude z toho dokument, ktorý sa aj dnes tu točí, dostanete sa na YouTube, pôjdete si zahrať, budete to mať všade, bude sa to šíriť pod menom iniciatívy. Ozvali sa nám tri kapely. Hej, takže tu je možno jedna z vecí, ktoré sa dajú ďalej rozbiehať. Každopádne toto prebieha. Každý z vás, čo tu má kapelu, chcete zahrať na ulici a chcete to šíriť, príďte za nami, dohodneme sa. To je jedna vec, ktorá sa robí. Hej, ďalej boli sme v novinách, v rádiu, snažíme sa to trošku tlačiť do sieti. Tlačiť neobľúbené slovíčko. Hej, a hlavne, že dnes sme spolu a v tomto chceme pokračovať. Veľmi rýchlo, že čo plánujeme, Lukáš vás bude otravovať na sociálnych sieťach, Facebook, YouTube, tam to je jeho doména. Plánujeme Garage Festival, to je súťaž, ktorá už raz bola v Žiline. Myslím, neviem, že k tomu by rozobrať. Sa trošku viac, ale len tak maličko, bude to súťaž pre akúkoľvek kapelu, nielen garážovú, ale takú, ktorá sa chce predviesť. Bude to viac taký showcase s tým, že ďalej sa bude môcť pokračovať na letný festival, bude sa môcť pokračovať na jesenú akciu, ktorú chystáme. Takže sledujte náš Facebook všakže a tam všetko bude, prihlasovať by sa malo začať po novom roku. Je to, čo je zaujímavé ďalej, je to, že chceme robiť workshopy pre kapely a tam to bude široké spektrum toho od managementu ináč. Všetko chceme toto. Sa venovať tomu. Možno, že Boris sa zaoláme. Ty si prišiel s fantastickou vecou, že štuple do uši, aké správne používať, od posluchy, akým spôsobom nastaviť so zvukorom, ako komunikovať. Bol by zaujímavý workshop, áno, kde príde zvukár a povie, že hej, nebláznite, ak sa chcete nazvučiť rýchlo a efektívne, robte to takto. Nejaké praktické veci. Tu očakávame aj vaše podnety, ak vám napadá, že takýto typ workshopu treba, tak ho dajte na Facebook, Lukáš to tam niekde nájde a bude. Ďalej plánujeme koncerty a veľkú jesennú klubovú akciu a Jukebox. Prosím ťa, povedz niečo k tým jukeboxom. Tie jukeboxy, tam ide v princípe o to, my sme s tým začali, že žilinské kapely, a nielen tie žilinské, majú problém trošku s tým, aby sa dostali do tých jukeboxov. No neviem, či to je problém, každopádne bolo by skvelé, keby kapely mohli byť hrané v podnikoch, že prídeš do podniku s kamarátmi, aha, mám tú pesničku. Dostáva sa to medzi ľudí, lenže treba na to byť v SOZE, nie každý je v SOZE a chceme urobiť jednu kompiláciu, ktorá by v SOZE bola a vďaka ktorej by sa mohla dostávať tá hudba okrem iného nielen do jukeboxov, ale aj do regionálnych rádií pod určitou hlavičkou, takisto do študentských rádií, kde až tak veľmi nezáleží na tom, čo konkrétne sa hrá, že to musí byť rihena, ale aj zahrajú sa pokojne aj takéto tie mladšie veci, takže toto je jedna z tých ďalších vecí. No a hlavne ten newsletter asi je veľmi dôležitá vec. Tak kámo, posledný štvrtý bod je komunita, neviem, jak sa voláš, ale áno. Roman, ak si hovoril s komunitou, tak ja som to tu mal napísané ako posledný bod na záver, ako najdôležitejší. Veľmi, veľmi kvitujem to, čo si hovoril. Sorry, že si to kriem, ja vidím iba svetlo. A áno, komunita to je na dlhé lakte, a hlavne na osobnostiach, ktoré utvoriť budú, ale to, čo my môžeme spraviť dnes pre vás, je to, že tam sme dali tie papiere, zapíšte sa na newsletter a aspoň sa začneme nejak zgrupovať a tú komunitu tvoriť. To grupovanie už začalo, už to, čo je teraz na tom Facebooku, už to, že dnes tu prišlo 50 ľudí, je skvelé, pretože toto všetko začalo úplne z ničoho pred dvomi mesiacmi. Akože jasné, že nie úplne z ničoho, nerobme tu zo seba mesiašov, ale jednoducho prišiel nejaký nápad, začalo sa na niečom robiť a spolu toho môžeme urobiť naozaj veľmi veľa, takže... Hej. A kto vie, možno, že si budeme grilovať v lete spolu niečo. Hej, konečne niečo, len tak. Takže my tu sme na to, aby sme načúvali aj vašim nápadom. Tak, ešte raz ďakujeme pekne. To je Lukáš. To je Janči a my sme žili na žije všetci tak. Spolu.